Dobré ráno vám všetkým, je 7. októbra roku 2024 a opäť sa stretávame aj v ďalšom týždni s dopoludním na Infovojne. No a poďme sa informovať, nie je toho málo, čo sa udialo cez víkend. Čo nás dnes čaká? Slovenská a ukrajinská vláda rokujú pri Užhorode. Lekári majú briefing k závažnej situácii s nádorovými ochoreniami v Banskobystrickom kraji. Dnes máme aj prvé výročie útoku Hamasu na Izrael, oznámia laureátov Nobelovej ceny za medicínu a v Luxemburgu rokujú ministri financií eurozóny. Peter Pellegrini príjme demisiu Zuzany Dolinkovej, až keď od premiéra dostane návrh na jej nástupcu. Nebudem príjmať demisiu pani ministerky okamžite a poverovať nejakého člena vlády, kým sa nenájde jej zástupca. To si rezort zdravotníctva nemôže dovoliť, vyhlásil prezident. Pellegrini vraj očakával, že demisiu bude príjmať ako prvú od inej ministerky. No, už Peťko, očakávania sú matkou všetkých sklamaní. Nečítaj toľko červené denníky, skresli ti to realitu. Vieš, ty nie si úžasný tak, ako si o sebe myslíš. Ľudia ti nedali hlas, pretože si taký pekný, ale pretože si neželali Korčoka. Nemiel si obľúbenosť pri voľbách s chladnou kalkuláciou ľudí. Vydávaš sa presne tou istou cestou, ako tvoja predchodkyňa, ktorú kaviareň milovala. Zjavne to chceš aj ty, ale kaviareň to nie sú tvoji voliči. Matúš Šutá Eštok vyhlásil, že rezort zdravotníctva je u nás najťažším. Po oznámení demisii Zuzany Dolinkovej podľa predsedu Hlasu potrebuje energetického a dravého človeka, ktorý výzvami v rezorte pohne. Preto chceme v Hlase nájsť takého človeka, ktorý bude spĺňať všetky tieto atribúty a nebude sa báť do toho náročného kresla si sadnúť. Rozhodnutie Dolinkovej o jej ďalšom smerovaní necháva na ňu, má nárok na poslanecký mandát. No ešte pri Šutajovi Eštokovi zostaneme. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok hovorí, že budú pokračovať s razijami v nočných podnikoch, pretože pri nich našli veľké množstvo drog. Nové kamerové systémy v školách budú podľa neho slúžiť aj na drogovú prevenciu a pri školách bude viac policajtov hliadkovať. Predseda Hlasu tvrdí, že sú našim deťom drogy ponúkané ako cukríky a hovorí, že to asi neprekáža politikom z PS. Ale kdeže? Veď Spišiak volal po legalizácii tvrdých drog. Pamätáme si. A progresívci sa sťažujú na protidrogové razie. Vraj to ohrozuje klubovú kultúru. To si dáme v liberálnom okienku. Niekoľko desiatok nespokojných policajtov prišlo v piatok pred ministerstvo vnútra pripomenúť svoje požiadavky na systémové zmeny v polícii. Netýkajú sa len zvýšenia platov, ale aj lepšieho materiálneho a technického zabezpečenia či skvalitnenia výberu nových policajtov. Deklarujú, že sú pripravení na dialóg i hľadanie riešení, ktoré by zabránili ďalšiemu hromadnému odchodu policajtov. Protestné zhromaždenia by mali pokračovať. Robert Fico chce v Bruseli navrhnúť prehodnotenie zvýšenia ciel na dovoz čínskych elektromobilov a téme sa plánuje venovať aj počas návštevy Číny koncom mesiaca. Čína môže reagovať zavedením opatrení, ktoré prakticky znemožnia dovoz európskych aut strednej a luxusnej triedy na obrovský čínsky trh, tvrdí. Premiér kritizuje, že Európska komisia schválila dodatočné clá na dovoz čínskych elektromobilov do Európy z 10 na 45%. Obáva sa, že to môže mať devastačný vplyv na európsku ekonomiku. Bohužiaľ, nenašla sa blokujúca menšina, ktorá by tejto nerozumnosti zabránila, uviedol Fico. V EÚ podľa neho nestačilo po Španielska, Nemecka a Slovenska. Proti splnomocnencovi Petrovi Kotlárovi sa vyjadril už aj minister školstva Tomáš Drucker, ktorý očakáva jeho rezignáciu. Drucker sa tak vyjadril po avizovanej demisii Zuzany Dolinkovej s tým, že rozumie jej dôvodom na odchod. Očakával by som však, že obratom na svoj post rezignuje aj splnomocnenec vlády pre preverenie procesu riadenia a manažovania zdrojov počas covidovej pandémie. Okrem iného aj preto, že jeho činnosť je všetkým iným len nie preverením procesu riadenia a manažovania zdrojov počas pandémie, povedal Drucker. Robert Fico sa ale zastal splnomocnenca vlády Petra Kotlára, ktorý chce zastaviť očkovanie mRNA vakcínami. Premiér spochybňuje očkovanie a tvrdí, že Kotlár má jeho plnú politickú podporu, pokiaľ ide o odmietnutie návrhov riadenia budúcich pandémií na úrovni Svetovej zdravotníckej organizácie. Premiér vo svojom pravidelnom videu s názvom Čo sa nezmestilo na tlačovku hovorí, že splnomocnenec vlády pre riadenie a manažovanie pandémie Kotlár vyvolal vášne a krik, keď začal zverejňovať svoje prvé zistenia. Všetci sme počuli návrhy odmietnúť riadenie pandémie do budúcnosti na úrovni Svetovej zdravotnej organizácie. V čom má splnomocnenec moju politickú podporu, povedal. Robert Fico sa zastal aj Martiny Šimkovičovej. Je pre mňa pozitívnym prekvapením, pokiaľ ide o fungovanie ministerstva, povedal. No, oceňuje aj, ako sa vie postaviť kritikom brutálne tlaky, čo jej vytvárajú ona z vláda.
Štátny ústav pre kontrolu liečiv vysvetľuje Kotlárovi zrejme, ako fungujú mRNA vakcíny, ktoré chce zakázať Kotlár. mRNA vakcíny z vakcíny nikdy nevstupuje do bunkového jadra, kde sa nachádza DNA. Píše ústav s tým, že naša DNA tak zostáva úplne nedotknutá. mRNA vakcíny boli vedecky posúdené a schválené. mRNA vakcíny boli starostlivo testované v klinických štúdiách a prešli prísnym hodnotením Európskej agentúry pre lieky, uvádza ústav na Instagrame. Naozaj? Naozaj sa tak stalo v roku 2021 a 2022? Naozaj sa to tak stalo, alebo len nemáte vedomosť? Proti Petrovi Kotlárovi protestuje aj Slovenská spoločnosť alergológie a klinickej imunológie. Upozorňuje, že podsúva vláde informácie, ktoré môžu viesť k nesprávnym rozhodnutiam s negatívnym vplyvom na zdravie ľudí. Vyjadrenia splnomocnenca považujeme za nebezpečnú dezinformáciu. Odkazujú, ako inak. Z iného súdka, po napadnutí medveďom zomrel v lese pri Hybiach 55-ročný muž, ktorý bol na hubách. Ide zrejme o druhý zaznamenaný smrteľný útok medveďa na našom území. V roku 2021 zahynul muž v Liptovskej Lužnej. Nešťastie sa vtedy stalo v lese mimo značených turistických chodníkov. Rodine obete súd prisúdil odškodné necelých 23 000 eur. No a podľa Tomáša Tarabu bolo tento rok zastrelených 71 medveďov, čo je výrazne viac ako v minulosti. Minister kritizuje, že v okrese Liptovský Mikuláš, kde teraz došlo k usmrteniu hubára, zrušili v júli mimoriadnu situáciu. Verím, že ministerstvo vnútra preverí, prečo sa rozhodli kompetentní na okrese takto konať. K tragédii došlo medzi dedinami Hybe a Liptovská Kokava. Taraba chce preveriť i konanie štátnej ochrany prírody za uplynulé mesiace. Či neprišlo k nejakému podceneniu situácie na lokálnej úrovni, ak áno, avizuje personálne zmeny. Zároveň upozornil, že pri návšteve lesa v lokalitách prirodzeného výskytu zvierat treba postupovať obozretne. Robert Kaliňák otvoril v Snine ďalšiu linku na výrobu delostreleckej munície, ktorej časť poputuje na Ukrajinu. Podľa ministra obrany to nie je podpora vojny, ale podpora obchodu. Nová veľká zbrojovka v areáli Chemka Strážske až za 350 miliónov eur vráti Slovensko na Slovensko výrobu výbušnín do munície pre ťažké zbrane. Štát ju rozbehne spolu s českou rodinou Strnadovcov. Ľudí upokojujú, že budú pracovať s menej nebezpečnými látkami, než to bolo v prípade bývalej armádnej výroby Chemka. Ohlásená veľká investícia v Strážskom zabezpečí, že Slovensko zostane vo výrobe munície plne sebestačné a nebude sa pri prachových náplniach musieť spoliehať na cudzinu. V minulosti sa u nás výbušniny pre armádu vyrábali, ale po páde socializmu všetky takéto fabriky sme zatvorili. Pozdravujeme do záhrobia, Vaško. Tomáš Taraba sa v Tatrách zúčastnil podujatia, nebolo to na ochranu medveďov, ale Tatra Summit, ktoré organizuje Globsec. Premiér Robert Fico predčasom Globsec kritizoval. Na Štrbskom plese sa konal 13. ročník Globseku Tatra Summit, kde sa stretávajú vládni predstavitelia, zástupcovia biznisu či orgánov Európskej únie, aby diskutovali o hospodárskych výzvach Európy. Doteraz za tých 13 ročníkov nič nevyriešili. Tohto ročná téma podujatia Stúpame vyššie, nová európska stratégia pre konkurencieschopnosť a rast, sa nemyslíte vážne, sa zameriava na potrebu konať, inovovať a spolupracovať v záujme udržania postavenia Európy vo svete. Okrem Tarabu sa akcie zúčastnil aj minister školstva Tomáš Drucker z Hlasu. Europoslanec Smeru Ľuboš Blaha sa nemusí ospravedlniť exministrovi obrany a predsedovi demokratov Jaroslavovi Naďovi za svoje výroky o tom, že je vlasti zradcom. Rozhodol o tom sudca Mestského súdu Bratislava 4 Vladislav Pečík. Rozsudok nie je právoplatný. Naď sa môže odvolať a on sa odvolá. Jednoznačne sa odvoláme, vyhlásil Jaroslav Naď po skončení súdu s europoslancom Blahom. Bývalý minister obrany si myslí, že právne aj obsahovo dokázal, že má pravdu a Blaha ho nesmie označovať za vlastizradcu. Ak Jaroslav Naď prehrá spor s Ľubošom Blahom aj na odvolacom súde, je pripravený oblepiť Slovensko plagátmi, že vlastizradcom je Blaha. Verejne vyzvem občanov, aby sa vyskladali. Však to zaplatí, Jarko. Občanov žiadaš, aby sa... Oni sa ti vyskladali na veľa vecí, môj zlatý, keď si bol minister. No a on vylepí 1000 billboardov o tom, že Blaha, Fico, Kaliňák a Danka sú vlastizradcovia, povedal líder demokratov po prehratom prvostupňovom súde. Nož, rozhodnutia súdu sa majú rešpektovať, čak, Jarko, ale na to ty nemáš mentálnu výbavu. No a keď sme sa bavili o drogách, ničí sa ďalšie kultúrne dedičstvo, klubová kultúra, píše Michal Horecký. Takže kultúrne dedičstvo, teda klubová kultúra, kde sa vyskytujú drogy, sú naše kultúrne dedičstvo. Vraj podľa Horeckého. Vo Vaxe 2 údajne nevydávali správne pokladničné bloky za gin tonic. To klubu vyčíta minister zo strany Hlas, ktorá v 21. storočí nedokázala zriadiť ani naozaj transparentný účet svojmu prezidentskému kandidátovi. O drogách, pán Horecký, ani slovo, ale to je naša klubová kultúra. Inak mimochodom, tak mi napadlo, mimo týchto klubových správ,
Už bol pán Rizman predvolaný za streľbu do okien susedného bytu? Deje sa vôbec niečo? Možno aj hej, len červené denníčky sú ticho. Poďme do zahraničia. Tisíce Maďarov protestovali pred sídlom verejnoprávnej televízie proti šíreniu vládnej propagandy. Akciu zvolal líder opozičnej strany TISA, Peter Maďar, ktorého pozvali na prvý živý rozhovor do televízie až minulý týždeň, deň potom, čo oznámil tento protest. Upozorňuje, že v štátnej televízii vystupujú iba politici zo strany a vlády premiéra Viktora Orbána a analytici, ktorí zastávajú ich názory. Porovnajte si to so Slovenskom. Ten krik je na Slovensku neporovnateľne vyšší. Však máme dosť zloby, klanstiev a propagandy. Došla nám trpezlivosť, povedal Davu Maďar. To, čo dnes máme ako verejnoprávne médiá v Maďarsku, je svetový škandál, máme toho dosť. Požadoval, aby verejnoprávna televízia ukázala protest v nezostrihanom vysielaní. Podľa prieskumu agentúry Median zo septembra má TISA podporu 39% voličov, Orbánov Fides 43%. Parlamentné voľby budú začiatkom roka 2026. Predseda krajine pravicovej FPO Herbert Kickl povedal rakúskému prezidentovi, že je pripravený byť kancelárom. Otázka, či dostane poverenie zostaviť vládu, zostáva otvorená. Alexander van Bellen už skôr vyhlásil, že v prípade víťazstva FPO by Kicklovi mandát automaticky nedal. Informoval som prezidenta o svojich úmysloch z prvej ruky, povedal Kickl, podľa ktorého išlo o príjemný a otvorený rozhovor. Predseda víťaznej strany volieb z minulej nedele zdôraznil, že FPO ponúka pri hľadaní koaličných partnerov podanú ruku všetkým. Poďme aj do Francúzska. Tamojší ľavicoví poslanci podali návrh na vyslovenie nedôvery premiérovi Barnierovi. Iniciatíva Nového ľudového frontu na zvrhnutie len 2 týždne vládnuceho kabinetu je však vzhľadom na pomerne vyrovnané sily v národnom zhromaždení nereálna. Existencia tejto vlády, jej zloženie a smerovanie je popretím výsledkov posledných parlamentných volieb, píše sa v návrhu, ktorý podpísalo 192 poslancov ľavicovej koalície. Aj keď v predčasných parlamentných voľbách konaných v júni a júli zvíťazila ľavica, nezískala pohodlnú väčšinu. Druhý skončili centristi Macrona a tretie krajne pravicové národné združenie. Macron najprv odmietol vymenovať za premiérku kandidátku ľavice. Barniera vymenoval až po niekoľkých kolách rokovaní 21. septembra. Jeho kabinet tvoria pravicoví a centristickí ministri. Donald Trump vyhlásil, že Izrael by mal zasiahnuť iránske jadrové zariadenia v reakcii na nedávny masívny raketový útok Teheránu. Joe Biden s takýmto úderom predtým vyjadril nesúhlas. Trump sa k nedávnej eskalácii napätia na Blízkom východe vyjadril len tak okrajovo, keď vydal vyhlásenie, v ktorom označil Bidena a Harrisovu za zodpovedných za túto krízu. V Izraeli aj inde vo svete si dnes pripomínajú rok od teroristického útoku Hamasu, ktorý odštartoval vojnu v pásme Gazy. Izrael, kde sa bude konať niekoľko spomienkových obradov, je pre obavy z možných útokov v stave vysokej pohotovosti. No a Hamas vydal vyhlásenie, v ktorom vyzdvihol svoj útok spred roka a tvrdí, že Izrael stále blokuje dohodu o prímerí. Náčelník generálneho štábu izraelskej armády Halevi zase v príhovore pred prvým výročím útoku prisľúbil zničiť tých, ktorí útočia na jeho krajinu. Ministerstvo zahraničných vecí Spojených štátov vyhlásilo, že podporuje Izrael pri útočení na ciele militantného hnutia, no je proti útokom na civilnú infraštruktúru. O všetkých týchto faktoroch teraz rokujeme s Izraelom. Jasne a dôsledne sme sa vyjadrili, že ďalšia eskalácia nie je v záujme nikoho. Každá civilná obeť je priveľká, uviedlo. Cieľom USA je podľa ministerstva zahraničných vecí prímerie v Libanone, aby bol vytvorený priestor pre diplomáciu. Občasná kritika Washingtonu na adresu Izraela v súvislosti s počtom mŕtvych civilistov v pásme Gazy a v Libanone je väčšinou len verbálna a bez zásadnej zmeny politiky voči Izraelu, konštatuje agentúra Reuters. No ale izraelský premiér odsúdil francúzskeho prezidenta za výzvu na zastavenie dodávok zbraní Izraelu. Keď Izrael bojuje proti barbarským silám vedeným Iránom, všetky civilizované krajiny by mali pevne stáť po jeho boku. Prezident Macron a ďalší západní lídri však volajú po zbrojných embargách. Hamba im, vyhlásil Netanyahu. Poďme na Ukrajinu. Tá predstaví svoj plán víťazstva spojencom o týždeň na rokovaní na základni Rammstein v Nemecku, oznámil Volodymyr Zelenský. Nedávno s ním už zoznámil Joea Bidena, ale Spojené štáty zostali skeptické. Bielý dom považuje plán najmä za rozšírenú žiadosť o ďalšie zbrane a zrušenie zákazu útočiť do hĺbky ruského územia. Zelenský teraz dodal, že plán načrtne jasné a konkrétne kroky k spravodlivému ukončeniu vojny. No,
A medzi tým na Ukrajine sa dejú iné veci. Ukrajinské úrady rozbili sieť podvodníkov, ktorí zariadovali vyhnutie sa mobilizácií. V meste Chmelnický zatkli šéfku strediska pre lekárske posudky a jej syna, ktorí vystavovali falošné potvrdenia o invalidite. Dvojica tak získala približne 6 miliónov dolárov. Podobný systém odhalili vyšetrovatelia aj na druhom konci krajiny v Charkove, kde zadržali predsedu jednej z posudkových komisií a jeho 12 spoločníkov, informovala prokuratúra. Ukrajinská tajná služba SBU ohlásila, že rozbila podobnú sieť aj v Kievskej a Charkovskej oblasti. No a teraz ešte jedna zaujímavosť. Informácie sa postupne dostávajú na povrch, postupne sa k ním dostaneme, aj keď s odstupom niekedy 2-3 rokov, ale tie informácie nám len potvrdia, čo sme predpokladali už pred 2-3 rokmi. Veliteľ prístavu na dánskom ostrove Christianså Søren Tim Andersen prehovoril o aktivitách amerického námorníctva v oblasti pred výbuchmi na plynovodoch Nord Stream. Podľa jeho slov boli niekoľko dní pred explóziami na mieste pozorované americké lode, ktoré mali vypnuté telekomunikačné zariadenia, čo znemožnilo kontakt. Veliteľ sa z obáv o núdzovú situáciu vydal priamo na miesto, no americká posádka mu nariadila, aby sa vrátil späť. Tieto informácie zverejnil dánsky denník Politiken pri príležitosti druhého výročia výbuchov. Výbuchy na plynovodoch Nord Stream, ku ktorým došlo 26. septembra 2022, zostávajú neobjasnené. Dva roky vyšetrovania priniesli rôzne verzie, pričom aktuálna teória tvrdí, že za sabotážou stoja ukrajinskí potápači vedení bývalým členom ukrajinských tajných služieb Romanom Červinským. Americké námorníctvo sa v oblasti v roku 2022 zúčastnilo na cvičení Baltops 22, počas ktorého vraj testovalo bezpilotné podvodné plavidlá. Predpoveď počasia. Tak, najprv aktuálne počasie. Hmla v Lučenci, ale aj v Nitre, v Dudinciach či Piešťanoch, takisto v Liesku. Sem tam vykúka slnko, inak je zamračené. Na východe najteplejšie v Košiciach a v Trebišove 11,5 stupňa, 10,5 stupňa v Prešove, v Bardejove, v Tisinci, ale aj v Kamenici nad Cirochou. Vzácne vyrovnané teploty. 11,5 stupňa v Rožňave, 8 stupňov v Telgárte, 9 v Poprade, len stupeň nad nulou na Chopku, 7,5 stupňa v Liesku, 8 v Žiline. Lučenec má 10 stupňov, ale aj Žiar nad Hronom, 9 stupňov Sliač, takmer 10 v Dudinciach, 11 v Prievidzi, v Nitre 10, 9 v Urbanove, 7 stupňov v Piešťanoch, 9,5 v Trenčíne, 9 v Senici, 7,5 stupňa v Kuchyni, v Bratislave, 7 stupňov Gabčíkovo, Urbanovo, takmer 9. Predpoveď na dnes je takáto. Bude malá, miestami prechodne zväčšená oblačnosť, na strednom a východnom Slovensku spočiatku až zamračené. Hmla sa ešte môže vyskytovať niekde v dopoludnejších hodinách. Na východe výnimočne slabé zrážky. Denná teplota dnes vystúpi na 13 až 18. Na juhozápade a na Honte lokálne okolo 20 stupňov Celzia. Na horách vo výške 1500 metrov to bude okolo 6 stupňov. A fúkať bude len slabý. Popoludní prevažne južný vietor rýchlosťou do 20 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. A s Norbertom Lichnerom. Dobré ráno prajem, kolega. Dobré ráno tebe, poslucháčom, divákom. No, Naď, počúvaj, čo má za problém, Jarko? Čo má? Vyskladali sme sa mu nie len jeho voliči, aj my, teda nie jemu, ale týmto Ukrajincom. Obral nás o všetko, ukradol nám veci. Hej, a čo ešte chce? Prepláčal zmluvu DCA. Všetci sme boli vlastní zradci, keď sme ju nechceli. A dezoláti, a chamrať, a háveť. A čo ja viem, čo ešte? A opice, však, Jarko? Proti vôli ľudu. Len tak mimochodom. No, keď sa bavíme o vojenských veciach, tak a toto bola nejaká prietná akcia na Dukle. A pustím vám, veľakrát ja s Robertom Ficom nesúhlasím, ale pustím vám niečo. Vypočujte si to. Drahé Slovenky, drahí Slováci, vzácni hostia, na záver chcem povedať, že keď som žil v Topolčanoch, žil som na adrese Duklianska 1859 E/18. A vedel som, čo to znamená. Vedel som, že ten názov ulice je odvodený od niečoho mimoriadne dôležitého, lebo ma k tomu v škole viedli. Vedel som, prečo pred názvom pražského futbalového tímu je Dukla. Vedel som, prečo hokejový tím v Trenčíne má názov Dukla. Chcem sa spýtať, keď dnes položíme tú istú otázku
10-ročnému dieťaťu na Slovensku bude vedieť, čo Dukla, Duklianský, Dukelsko znamená? Obávam sa, že nie. Pretože začíname strácať prehľad o tom, čo vlastne učíme na školách naše deti o histórii, ktorá tu je. Prosím, začíname veľmi významný boj o historickú pamäť. Nepreháňam, ak poviem, že je tu záujem ako keby vytrhnúť Slovenky a Slovákov z dejín a nahradiť ich nejakými farebnými obrázkami. Je tu jednoducho záujem, aby Slováci a Slovenky neboli aktérmi dejín, ale boli iba akýmsi nepodstatným, nevýznamným objektom dejín. No, mne nepreháňal. Hej. Taká to je realita. Bohužiaľ, tento kultúrny boj, táto snaha zničiť tvoju identitu, tvoju samostatnosť, tvoju suverenitu, tvoju kultúru, pomaly aj jazyk, hej, tu evidentne je. Hej. A môže si slniečkári hovoriť, čo chcú, a vieš, ako oni, že tá konšpirácia, to... No nie. No nie, pokiaľ deti... Ja 6. október viem, o čom bol. Ja som slúžil v komunistickej armáde. Takže neboje sa, mne to bolo natlčené do tej mojej gebuly. Hej. Ale teraz bez ohľadu na Duklu. A ten... Preto ja vám hovorím, že keď vám prídu deti domov zo školy, treba ich odprogramovať, pretože to, čo im tam natlačia do hlavy, alebo to skreslia, alebo plno veci. A toto je asi najdôležitejšia časť ich boja, ako ťa zničiť, je, že opomínajú. Hej? Nepovedia všetko. Jedna vec je lož, druhá vec je zavádzanie, ale najčastejšie je to, že tie deti nedostanú informácie. Hej? A potom si to doplňajú niekde z nejakých Wikipédií. Chcete dôkaz, že to tak naozaj je? Stačí málo a budete, a ste v obraze. Kto sledoval ten slávnostný program na RTVS-ke z Dukly, tak si musel všimnúť určite jednu vec. Ja som tam, možno tam boli, by som im krivdil. Ja som tam nevidel, no jedného, výnimka potvrdzuje pravidlo, jedného jediného opozičného poslanca, to bol Majerský, aj to preto, že je predseda samosprávneho kraja na území, ktorého sa to konalo. Hej? Ja som nevidel jedného politika, jedného jediného z progresívneho Slovenska, z Osasky alebo od Matoviča. Ale hovorím, nevidel som všetkých, nebudem klamať. Možno tam niekto z nich bol. Ale kto tam nebol, a evidentne tam nebol, boli dvaja bývalí prezidenti. Zuzana Čaputová a Andrej Kiska. Gašparovič, pán prezident Gašparovič aj pán prezident Šuster tam sedeli. Kde bol Kiska? Kde bola Čaputová? Bol to práve Kiska, ktorý predčasom práve na Dukle, keď bolo výročie a príhovor mal aj veľvyslanec Ruskej federácie, tak okázalo odišiel na znak nesúhlasu pán Kiska. Asi by sa mu vyhodili výrážky, keby tam mal sedieť na tribúne vedľa Pellegriniho, Gašparoviča po prípade Šustera. Kde boli títo dvaja bývalí prezidenti liberálni? Prečo si neúctievajú dátumy našej histórie? Čo im vadilo? Či Zuza už je v Amerike, už nemá čas? Ale určite by jej preplatilo ministerstvo zahraničných vecí letenku, keby len to, keby tak veľmi chcela. Kiska to z Popradu tiež nemal veľmi ďaleko, tiež by mohol prísť. Prečo tam neboli oni? Toto nech mi niekto vysvetlí. Hm? A poskytoval si Kiskové lietadlo? Neposkytoval. Ale ja som mu ho poskytoval 5 rokov. Áno. Pozrite sa, ono, samozrejme, títo mudrlanti, aj... A to je, vždy je to o tom, ako sa na veci pozeráte a rozprávajú, že to bolo zbytočné, zobralo tam zbytočne veľa ľudí, bol to propagandistický ťah Sovietskeho zväzu, aj neviem čo. Hej. A áno, z taktického hľadiska, keď sa na to pozrie, že pošleš cez priesmyk ľudí, áno, pár gulometných hniezd, ich tam pokropia a bolo tam veľmi veľa mŕtvych. Možno aj zbytočne, ale otázka je zbytočne. Teraz čo? My môžeme nadávať na Stalina, na Koneva, na Svobodu, hej? Môžete povedať, že to bola sovietská propaganda, môžete povedať 1,5 milióna vecí, hej? Ale teraz je otázka, či tí ľudia, čo tam boli, alebo my každý rok si pripomíname Stalina, alebo si pripomíname tých padlých
Čechov a Slovákov. Hej. Aj Rusov. To, však jasne, ale čo teraz sa bavím o tom prvom československom armádnom zbore, hej, ktorí tam zomreli. A samozrejme Ukrajinci, a samozrejme Rusi a iné národy, ktoré boli súčasťou Sovietskeho zväzu. Hej. Že či rozumiete, ako naozaj, no môžeš povedať, že to bola propaganda, môžeš povedať, že to bol zlý ťah, môžeš povedať milión päť vecí, aj aký tam čas hral teda určitú úlohu. Ale ty by si mal, ty, to je bez ohľadu na to, kto rozhodol, ako rozhodol, čo, tí ľudia tam padli, tí ľudia tam zomreli. Hej. A keby neprišli, hej, a keby tam nepadli, a keby sa toto nestalo, čo by sa stalo v Banskej Bystrici? Čo by urobili Nemci? Ja sa len pýtam, koľký z vás zasratí slinečkári by ste tu neboli, lebo vašich predkov by vykantrili? Čo? Skadiaľ by si vykrikoval, keby tvoj starý alebo prastarý otec bol zastrelený? Ha? Debili. Ja toto nechápem to proste, jak títo ľudia môžu tak plitko a ešte aj presvedčený o tom. Rozumieš? Oni o tom presvedčení, že on má pravdu. A ty na to kažeš, dobre, že kaštve, nikto ti neverí, že musíš chodiť, alebo ja neviem čo. Hej. Ale mnohí z vás tu vykrikujete, vypisujete po Facebookoch, vykrikujete do kamier, robíte si videjka, práve vďaka tomu, že vaši predkovia neskapali, že ich Nemci nevykantrili. Kreténi. Ideme si zahrať ránko, podri sa. Aha. Pondelok ráno a už je to tu. Dobre, ja som ešte mal k tomu niečo, a to môžeme... Po prestávke dáme. Počúvate Rádio Infovojna.
Dopoludne na Infovojne s Adrianom. This time you're really
tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno, prejma ja každému. Ešte na Dukle zostaneme chvíľku. Čo sa nezmestilo do agentúrok, to môžeme nazvať. Som si prečítal denník N a včera teda začal ten priamy prenos z Dukly. Reláciu o 5 minút 12, ktorý bol vysielaný z Dukly, kde bol rozhovor teda s Robertom Ficom. Čítam z denníku N. Rozhovor s Robertom Ficom o výročí karpatsko-dukelskej operácie viedla moderátorka Monika Šebová nekriticky. Za premiéra dokončovala vety. Fico v odpovediach opakovane útočil na opozíciu. Keď začal v relácii o 5 minút 12 rozprávať o zahraničných misiách, STVR ukázala archívne zábery z nich. Keďže rozhovor vysielali naživo, museli to mať pripravené vopred. No, môj milý zlatý, dve veci k tomuto. Slovenská televízia avizovala vopred, že o 5 minút 12 nebude taký, ako býva bežne, že to bude vlastne relácia, ktorá sa bude niesť v duchu karpatsko-dukelských operácií. Avizovali to niekoľko dní dopredu. Čiže aj ten duch, nebolo to klasické o 5 minút 12, teda nejaká diskusia, ale viac menej sa to venovalo karpatsko-dukelskej operácii, keďže Robert Fico sa zúčastňoval týchto oslav. Ďalšia vec je, nekriticky viedla rozhovor s Robertom Ficom. Bolo by dosť blbé, keby pri takejto príležitosti, ako je 80. výročie karpatskej operácie, tam vrkala do Fica a oponentom by bol, čo ja viem, Naď. Bolo by to dosť groteskné a nedôstojné. Len chcem denníku N pripomenúť ich nekritické rozhovory, aj ich nekritické rozhovory, a nielen ich, ale aj aktuality denník N, sme Markýza Jovika. Keď bola Zuzka Čapútová vo vašich reláciách, ako vyzerala debata s ňou? Bola to kritická debata? Dobre, že ste ju nehladkali. To isté Ódora alebo ďalších kamarátov z progresívneho Slovenska. Nikdy ste sa voči ním kriticky neposledili. Boha sa hlási. Áno, sa páči. Otázka. Dotaz. Oni vyčítajú Ficovi, že kritizoval opozíciu. A čo akože má robiť? Má ich chváliť? A prečo nekritizujete Šimečku, že alebo nenapádate v Šimečku, že kritizuje koalíciu. A? Akože, a čo je na tom? Že ten kritizuje toho a ten toho. Ako kde sme? Ako, čo je na tom zvláštne? Hm? A v tomto nastavení ešte jedna správa, to je nejaký Roman Pataj. STVR je úspešne znormalizovaná, píše v živom rozhovore s premiérom na Dukle. To, čo predviedla, bolo naplnenie všetkých snov politikov koalície o tom, ako by podľa nich médiá mali vyzerať ako servilný a nekritický a preto úplne zbytočný a neužitočný nástroj pre ničím nerušený prúd vlastnej propagandy. Škoda, pán Pataj, že nečítate alebo nepozeráte rozhovory práve denníka N s takými ľuďmi, ako je Zuzka Čaputová, pán Ódor, Spíšiak alebo ďalší. Takisto nekritické rozhovory. Vy ste znormalizovaní? Tak, ako by si želalo progresívne Slovensko? Ja som nevidel jeden rozhovor, kde by ste boli útoční, tak útoční, ako pri rozhovoru s Robertom Ficom alebo s ďalšími. So svojimi ste nekritickí, tí hladkáte. Ale prečo to vyčítate ostatným? Veď ste presne taký istý, môj zlatý. Presne taký istý. No, mám... Ja si pamätám Dybákovú, Kreščanko Dybákovú, keď v rozhovoroch so Zuzanou Čaputovou dobre, že neklačela pri otázkach. Nebola útočná, tak ako do iných. Ale tak zbožne na ňu pozerala. Toto neboli nekriticky vedené rozhovory? Len tak mimochodom. Ale nebola na to... To nebola príležitosť na to, aby si brkal do hocikoho, nie len do Fica, do hocikoho. Ja mám obavy, že dnes budem aj ja označený takto Adrianko. Ja budem dneska dosť nekritický k nášmu hostovi. Ja som spokojný s tým, čo robí. Aj on, aj pán Huliak, áno. Áno. Dobre, však veď to je v poriadku. Ale ja môžeš vrkať do neho, ty. Ja by som sa chcel pána Romana Pataja opýtať, prečo nenapísal niečo o tom, že Andrej Kiska a Zuzana Čaputová nemali tú námahu, aby si prišli úctiť spomienku na 80. výročie karpatsko-dukelskej operácie. Toto nezaznelo ani A to nie len denníku, ani v ostatných denníkoch. Ale či ich platíme, týchto ľudí, a ich ochranky, či vôbec? Pokiaľ viem, tak celkom slušný výsluhový dôchodok má Kiska aj Čaputová.
pokiaľ viem. A patrilo by sa, aby sa na takýchto podujatiach ukázali. Zuzka Čaputová dokonca nemala ani tú námahu, aby sa ukázala v Banskej Bystrici na oslavách Slovenského národného povstania. Ani ju to nenapadlo. Na čo? Veď ona nebola prezidentkou tejto krajiny. Nebola prezidentkou Slovenska, ale tejto krajiny. Ona nerozumela tejto krajine a ľuďom tejto krajiny. No dobre, teraz ťa zastavím. Hej. Ako tebe sa zdá, že by to bolo košer, keby tam išla na tie oslavy SMP po tom, čo vzala od nacistickej organizácie vyznamenanie? Nebolo by to pokrytecké, Adrianko? Čo? Sa to volalo, no bolo by to. No, nebolo by, no jasne, tak ona jasne vie, na ktorej strane stojí, veď ako to je v poriadku, veď ako aspoň sa na nič nehrá. Je čestná, by som povedal. Hej, ale konzistentná. Áno. Konzistentná. Ale k tejto dvojici Kiska Čaputová sa nám začína radiť aj pán Peter Pellegrini. Počúvaj pozorne. Možno poviem taký jeden príklad. No veľmi by som sa čudoval a divil, ak by vláda s veľkou vážnosťou sa mala zaoberať na svojom rokovaní tou správou, ktorú pred pár dňami zverejnil pán Kotlár. Ak by sa vláda mala zaoberať tým, že či ide o biologickú zbraň, či ide o nanočipy, ktoré do ľudí cez tieto vakcíny do ľudí pichali, viete, a nezaoberala sa napríklad tým, že máme stovky mostov v dezolátnom stave, ktoré, tak ako ste videli v Banskej Bystrici, postupne začnú padať ako domčeky z karát, že nebude riešiť situáciu v zdravotníctve, že nebude riešiť nedostatok učiteľov, ktorých nám už dnes chýba 1800, že nebude riešiť ďalšiu rozpadajúcu sa infraštruktúru ani kilometr opravených železníc. Tak podľa mňa toto bude kľúčovejšie. Ani nie tak stabilita, ale to sú ťažké také obsah. Mentálne nastavenia, viete, koalícii partnerov, toto, čo aj vy pomenovávate. Mentálne nastavenie. Jak vedia potom fungovať? No len mentálne nastavenie je v poriadku, každý ho máme nejaké. Z nejakých sme sa narodili, nejaké sme nadobudli vzdelaním, niektorí aj nenadobudli žiadnym vzdelaním. Ale viete, bez ohľadu na mentálne nastavenie, tá vláda predsa sľubovala, a ja som bol jej súčasťou na začiatku, že ideme robiť všetko preto, aby sa na Slovensku ľuďom lepšie, pokojnejšie a bezpečnejšie žilo. No ale ak budem riešiť také správy od pána Kotlára s tým všetkým, čo tam je napísané, kedy bude Slovensko napríklad ako jediné, čo si nedovolil ani Kim Jong-un zo Severnej Koreji, sa vzdialovať na nejakých medzinárodných organizáciách ako jediná krajina na svete, len vďaka tomu, že si to želá pán Kotlár a spol, tak ja neviem, či toto je správna cesta pre Slovensko. Treba pánovi prezidentovi, Adrianko, mal by mu niekto vysvetliť, že WHO nie je medzinárodná organizácia, ale súkromná spoločnosť, financovaná Gatesom a Spojenými štátmi a ďakou Háveďou. Hej. Ako toto mu... No ale iba... Európska lieková agentúra tiež nie je nejaká európska. Z 85% je financovaná farmafirmami. Len tak mimochodom, pán Pellegrini. No, otázka je teraz, hej, že či Pellegrini je tupý, hej, lebo to, tá možnosť tu existuje. Alebo som mal pravdu ja a s tým, za čím si do dnes stojím, že je najnebezpečnejším politikom pre Slovensko. A takisto s tou demisiou. Hej. On povie 50 vecí, ktoré ľudia akože kývkajú, akože OK, dobre. Hej. A potom povie takúto vec, hej, že čakal teda, že iná ministerka dá demisiu. A tým zneguje všetko, čo povedal predtým. Ja viem, aj to je jak oni, jak veriaci slovenskí, ktorí mi nadávali v kuse, že no však dobre, ale pápež tento oný, tento liberál, hej, čo je tam. Hej. Že o, dobre, ale ako on povedal to všetko povedal. Áno, ale potom urobí jednu liberálnu vec, hej, a zneguje všetko, ešte aj tú vašu Bibliu. Ale to vám nedochádza, lebo on 50-krát povedal toto a iba raz povedal toto. 50-krát som ťa pohľadkal a iba raz som ti pichol nôž medzi lopatky. Rozumieš? Hej. To je jedno, čo Pellegrini doteraz rozprával s týmto, s tou demisiou, znegoval všetko. No a teraz toto, čo si počul, alebo teda pustil, to ja som nepočul, teraz to bolo prvýkrát, mal som premiéru, bol som taký oný, taký panic pellegrinovský. Hej. Tak a čo ti mám na to povedať? Ale veď, pán prezident, ako vy sa čudujete, že niečo takéto, veď on to hovoril už predtým. Keby ja to mám na starosti, tak už je polka Slovenska zaočkovaná. Áno.
Čak, ale on nič, podrite sa zase ako, ja neviem, možno v tej chvíli, keď ste si mysleli, že hrozil Korčok, hej, to hovedo, takže Pellegrini, proste ste si ho vo vlastnej hlavičke nejakým spôsobom idealizovali, čo samozrejme sa tomu nedá zabrániť, lebo tak ako čo máš robiť, keď ideš voliť niekoho, tak si nahovoríš nejaké somarinky o ňom, hej, ale on sa nezmenil, on je furt to isté, čo bol pred 5-10 rokmi pre Boha živého. On, ja neviem, čo, ako, čo je vo vašich hlavách niektorých a predstavy, aké máte a sny a neviem čo. To je všetko fajn, ja ti to neberiem. S realitou to nemá nič spoločné. Pellegrini je stále ten istý slinečkár, ako bol. Ono, ja by som ľudí nevinil, pretože v tom druhom kole sme nemali na výber. Ja nevravím, ako áno. Ale Pellegrini si musí uvedomiť jednu vec. Tie hlasy, ktoré dostal, nie preto, že má krásne dve jamky a je z Bystrice a vyuráva zemiaky. To sa teraz tak volá. Ale preto, že títo ľudia, ktorí mu hodili hlas v tom druhom kole, aby mohol lebo si neželali Korčoka. Nie, oni si neželali v prezidentskom paláci Pellegriniho, ale neželali si Korčoka. Viacej. A túto realitu zrejme pán Pellegrini nepochopil a myslí si, aký je prudko populárny. Nuž, naskakuje na vlnu Kisku alebo Čaputovej, pretože si myslí, že keď ho budú chváliť v kaviarni, takže to bude všetko v poriadku. Nuž, ale asi ten prst na tom tepe národa nemáš, milý Peťko. Hej? A ešte, čo ma ako veľmi pobavilo, ale že naozaj veľmi pobavilo, keď hovoril o tom, že my jediný ešte ani Kim Jong-un povedzte niekto, keď počúvate z okolia pána prezidenta, povedzte mu prosím vás, že to isté urobili aj republikánski senátori v Amerike, že sa postavili proti tej zmluve, že sa im to nepáči, že tá zmluva môže znamenať, že naozaj sa niektoré právomoci a dokonca aj sledovanie, zakazovanie médií a zakazovanie kritikov dajú do rúk súkromnej organizácii, ktorú nikto nevolil. A prečo? Aby v prípade ďalšej pandémie bol predaj produktov Pfizeru úplne v pohode? Pán Pellegrini, opýtajte sa vaše kamarátky, keď pôjdete do Bruselu Ursuly von der Pfizerovej, že ako to bolo s tým nákupom tých vakcín? Ako to bolo? Prečo sa to nevyšetruje? Je podozrivá z korupcie, z lobbingu, ale prečo sa to nevyšetruje? A prečo sa... Veď my bojujeme proti korupcii a zjavné podozrenie z korupcie nevadilo v Európskom parlamente ľuďom, aby von der Leyenová bola na ďalšie obdobie európskou komisárkou. Len tak mimochodom. Ďalšia vec sa vyjadril v tom rozhovore pre TA3, pán Pellegrini, že vraj, lebo Dolinkovú odvolali, a teda Drucker hovorí, že aj Kotlára treba odvolať. A on sa vyjadril, že on očakával, že ako prvú demisiu bude príjmať od inej ministerky. Všetci vieme, koho tým myslel. Za čo by mala podávať demisiu pán Pellegrini? To by ma veľmi zaujímalo. Na koho strane stojíte, pán Pellegrini? Nebudete ďalším predsedom Progresívneho Slovenska? Len tak náhodou? Čírov náhodou? Komu tlieskate? Komu nahrávate? Komu robíte roztlieskávača? Pán Pellegrini, mali ste byť prezidentom všetkých. Takzvaným nadstranickým prezidentom. Veď ako ste sám spomínali v tom rozhovore, vy ste vzišli z tej vlády, vy ste v tej vláde boli. Vedeli ste, aké je programové vyhlásenie vlády. Hlasovali ste za ne. Teraz sa vám to nepáči? Joj, zabudol vôžiteľa, čom bol. 15. júna nastúpil do kresla prezidentského. 6.10. už nevie. No, netrvalo mu to dlho, že? Netrvalo mu to dlho. Len chvíľku. Som vás na to upozorňoval. Ja vám vravím, proste takto to je. Ako, veď ešte si užijeme s Pellegrinim, neboj sa, všetci. A ešte budú iné ťahy, nebojte sa. Vieš, áno, dobre, do Kotlára teraz vrká kde kto. Od imunológov, vedúcich nemocníc a tak ďalej. Ale zamysleli ste sa, že čo ste robili aj vy v tej dobe? Je pravda, že pán Kotlár mal začať niečím úplne iným, a to manažovaním pandémie. Zisťovať, kde sa nakupovali, čo sa nakupovalo, na čo sa míňali peniaze zo štátnych hmotných rezerv. Čo, kde, kto na tom zarobil, koľko momiek bolo. Toto všetko treba vyčísliť, položiť na vládu, odchod trestného oznámenia. No, aj u nás... Mali riešiť potom. Aj u nás vyšiel článok, že spoločnosť všeobecných lekárov Slovenska spochybní laboratórny pôvod vírusu SARS-CoV, ale... A?
No a teraz je plno vedcov po celej planete, ktorí spochybňujú, že Číňanko si uvaril nejakú netopierú polievku a z toho bolo všetko, a týmto bolo spôsobené. Dobre, tak spochybňuješ, a čo? Ale ešte daj nejaké argumenty, že? Ale oni spochybňujú zistenia tajných služieb, ako je CIA, FBI, ktorí pracujú s touto verziou? No, možno by spoločnosť všeobecných lekárov Slovenska si mala najať nejakého tlmočníka, možno niektorí z vás viete po anglicky, a čo keby ste si pustili pár vypočutí, čo bol vypočúvaný Fauci pred Senátom Spojených štátov amerických. Čo keby ste si to pustili? Rozumiete? Čo keby ste si pustili toho Fauciho? Ha? To bol pán Boh pre vás. No tak počúvajte ho, čo rozpráva, že? Mm-hmm. Alebo mohli by ste si nájsť niekoho, kto vie po nemecky. Napríklad odtajnené dokumenty Kochovo inštitútu z Nemecka. Tiež by ste sa pozerali, že? Pretože Kochov inštitút je akési nebeské poschodie u vás. A postupne nemeckí novinári zistujú, že všetky opatrenia, ktorými tu strašili, ktorými sa tu odoberali slobody, neboli na základe vedeckých zistení, ale boli to politické rozhodnutia. Ale to sa k vám zrejme asi nedostalo. Však nie. Mňa zaujala správa, že banskobystrickí lekári budú mať tlačovku dnes, lebo že majú strašne veľa nádorových ochorení v Banskobystrickom kraji. Z čoho asi? Ja neviem, asi je tam atomová elektrárne, alebo dve, alebo tri, a bolo tam asi 10 únikov asi preto. No samozrejme, budú to údeniny. Tieto budú mať na svedomí. Bavím sa s lekármi, bavím sa s ľuďmi z branže, ktorí vedia narátať do 5, nemajú oči prelepené pásko a viacerí mi hovoria, že niektoré ochorenia išli dramaticky hore po roku 2021. A to sa netýka len nádorových ochorení, to sa týka aj ortopedických problémov. Veľa ľudí mi hlási, že Adrián, že toľko toho to tu nebolo. A čím to bude? Že by vodou chlorovanou. Čím to asi bude? Ja neviem, a ja nie som lekár, lebo vieš, no, niekto by mal povedať, že si to, ja niečo vymýšľam. Ja neviem. No ale proste veci sa dejú, hej? A ak je to všetko normálne a všetko je v poriadku a mRNA vakcíny sú úplne ako honky do hory, dajte si ich napíchať, mne to je jedno, ako kľudne to vypíjať, do zadku si to srž, mne je to úplne jedno, čo s tým urobíš. Hej. No ale potom treba aj vysvetliť tie náhle tie turborakoviny. Hej. Mladí chlapi, mladí, cez 20, infarkty. Štátny ústav pre kontrolu liečiv vysvetľuje, že mRNA vakcíny boli vedecky posúdené a schválené mRNA vakcíny boli starostlivo testované v klinických štúdiách a prešli prísnym hodnotením Európskej agentúry. A vieme, že toto nie je pravda. Ale nie je to pravda. Toto je lož, normálna lož. Aj koniec. Koniec punktu. Tak a to, ale že to napíšeš, ešte neznamená, že to je pravda, lebo rýchlo teda napíšte, že Lichtner je multimilionár, lebo to by som bol rád. Aj. No. Tak má stačí šťastí. Ale tak nech, ak si myslia, že to, čo dajú na papier, naťuká na počítači, že sa stane pravdou, tak to. Aj to napíše 20-ročná fotomodelka, aj to by som chcel byť. Ale to je tá ideológia, v ktorej sa ide. Jednoducho, ty nesmieš ani len sa zamyslieť nad tým, či je to naozaj v skutočnosti tak. Lebo autom, a to je jedno, či to bola pandémie, to isté sa týka vojny na Ukrajine, vojny v Gaze a tak ďalej. Hoci čo, ty ako náhle uhneš, tak je to v prdeli. Progresívne Slovensko. K nám prichádzajú sami odborníci. Prišiel Tanko Boxer, no tak to sú takí odborníci. No a malí v strane. Odborník na oni, na zákerný boj. No však áno, oni potrebujú taký odborník. Lebo to je ich politika, ale jeden z mladých progresívcov, lebo oni sú demokratická strana, oni akože všetky názory, lebo majú slobodu slova, tak sa kriticky vyjadril k akciám Izraelu v pásme Gazy a v Libanone. Zasadla komisia, už neviem, či ho aj nevylúčili. Demokraticky, samozrejme. Lebo ani v takej demokratickej strane, ktorá má svoje hodnoty, ty nesmieš mať iný názor ako vedenie. No kde by sme takto prišli? Veď to by bola sodomia. Ako by k tomu prišiel Ďuri Báči, Adrianko? Aha. Tak toto. Veď to?
Veď to. Máš tam hostia? Jasné. Ideme hrať. Počúvate Rádio Infovojna. Just not if you can hear me.
Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia, pozdravujem vás všetkých po krátkej prestávke. Dobré ráno. A budeme sa baviť možno aj v tej línii, do ktorej sme sa bavili doteraz, teda sme spomínali aj súdruha Pellegriniho, ktorý sa prejavil opäť. Vlastne neprejavil, on sa prejavoval vždy tak a teraz len naskočil na tú líniu, aby sa zapáčil červeným denníčkom. A budeme sa baviť aj o Kotlárovi, budeme sa baviť aj o mnohých veciach, aj o tom, čo sa deje v SNS štúdiu. Hosťom predseda Slovenskej národnej strany a podpredseda parlamentu Andrej Danko, vítajte. Dobré ráno. Dobrý a ďakujem za pozvanie. Začneme z ostra. Čo hovoríte na pána Pellegriniho, ktorý sa v nedeľu v teatrojke vyjadril dosť kriticky na adresu pána Kotlára? Dokonca vyjadril presvedčenie, že nečakal, že bude musieť príjmať demisiu od pani Dolinkovej. On čakal, že iná ministerka sem príde podať demisiu. Mňa sa pýtate na Pellegriniho, zase niečo poviem a keď vidím tú dôveryhodnosť, viete, že ja som vždy upozorňoval na niektoré veci a medzi mnou a ním je a bola rivalita v mnohých veciach. Možno s tým úsmevom, kedy on nedokáže tak bojovať za ľudí, sa dostal ďalej v živote, keďže je v prezidentskom paláci, ale my sme v tom druhom kole všetci proste chceli, aby tam neboli slnečkári. Tak prečo ste podporovali Pellegriniho? Viete čo, v prvom kole bola teória menšieho zla. Pán Danko, Pellegrini je slniečkár. To vám nikto nepovedal ešte. On to vie. Netrápte ma. Ale to sú fakty, ale nemôžeme zase ľuďom rozprávať somariny. Ale to mne idete rozprávať. Kto rozpráva v prvom kole všetky tie veci, že ľudia potrebujeme národného prezidenta? Kto presvedčal Fica, aby šiel kandidovať? Čak som stále chodil za Ficom a hovoril som, že posilní sa tento prúd. Potrebujeme aj hlas. Samozrejme, že aj hlase sú aj dobrí ľudia, ale sú tam aj ľudia ako Migál, ktorý vykrikuje sláva Ukrajine, alebo Šolitroš, alebo Druckerové krídlo. A je to problém, viete. Pre nás bolo dôležité zostaviť vládu, preto sme do toho išli. A na ďalšej strane mňa, prosím, nedávajte do pozície. Keď tu v tejto relácii zás naložím Pellegrinimu, tak hystériu chytí polovicu národa zase, že rozbijam vládu. Veď som už toľko povedal. Pellegrini nie je vo vláde. Otvorte si oči, vnímajte to. Potrebujeme dnes proste držať pokope. A áno, to, že Peter Pellegrini sa začína správať nie len vo vzťahu k SNS a ku mne, kedy nebol schopný urobiť politickú dohodu vo vzťahu k voľbe predsedu parlamentu, ale aj k Ficovi, už ako zemepán, král, slnko, proste jednoducho už to začína byť Peter, akého my poznáme, ktorého ľudia vždy nevnímajú. Napriek tomu ja verím, že sa toto zastaví, lebo včera už nenakladal Andrejovi Dankovi, včera naložil Robertovi Ficovi, že jednoducho za neschopnú Dolinkovú zodpovedá naša vláda. Dokonca na našu Martinu zaútočil ešte úplne neseriózne, keďže s ním aj komunikovala. Otočil tému neschopnosti Dolinkovej, kedy sa Všeobecnej zdravotnej poisťovni za rok nič neurobilo. 300 miliónov sa dalo na rôzne CT-čka. My sa aj zajtra chceme stretnúť s vysolajským z odborármi, ktorí sami hovorí, ako sa dá ušetriť centrálnym nákupom liekov, systémovou zmenou v zdravotníctve, ušetriť milióny. Veď do zdravotníctva ide 9 miliard, niekedy tam išlo 4 miliardy. A samozrejme, že tá banda nacucnutá súkromná na farmaceutická lobby, tá banda v podnikaní v zdravotníctve, ktorá jednoducho je nastavená. A ja si myslím, že sú veľa článkov, kde sa naznačuje spojitosť aj hlasu s niektorými oligarchami. Proste toto je problém Dolinkovej. A Peter Pellegrini ide otočiť demisiu Dolinkovej, dokonca ešte povie, že nepríjme jej demisiu, kým mu nedá do ruky, nedaj Bože, aby ho Fico oklamal ešte, teda musí mu dať z ruky do ruky premiér, ako malý chlapec stáva do pozície Roberta Fica, že mu musí dať meno nového ministra, tak ja mám v tom, ľudia moji, jasno, mňa nemusíte túto dávať do pozície, že Andrej Danko a neviem, ja som k Pellegrinimu, pustite si moje vyhlásenia a zamyslite sa, čo som hovoril pred pol rokom vo vzťahu k tomuto. So zaťatými zubami sme do vlády išli. Pellegrini dostal pri zostavovaní vlády toľko ministerstiev ako Fico.
toľko úradov a pozícií, stal sa prezidentom, lebo Robo Fico mu znova dal tú podporu ako Smer. Keď po voľbách Fico povedal: Peter, boli by ste Hlas už taký silný ako ja, daj toho predsedu parlamentu Dankovi. Tak zas ten Danko bol zlý, zas len sa útočilo do SNS. Áno, na konci dňa sa snažia rozbíjať náš klub, pretože Hlas má v prsty v tom, čo vystrojil Rudo Huliak, pretože tá posledná veta typu, že podporujem kandidáta Hlasu na šéfa parlamentu, je jasné spojitko s Hlasom. Hlasu rastie chuť. Ľudia ako Šolitroš, Malatinec a Migal ukázali svoj charakter pri odvolávaní Šimečku, kde sme trpli, že ani Šimečka nebude odvolaný. Ale chcem povedať za SNS a to gro našich ministrov a nominantov, že to gro držíme pokope. Dnes s odretými ušami držíme vládu. Keď už premiér povie, že rozmýšľal o spojení hlasovania s dôverou, že Robert Fico si uvedomuje, že Hlas na ňo tak veľmi tlačí pri tom, ako potrebuje peniaze napríklad Saková alebo Dolinková. Veď my sme kritizovali Dolinkovú nie preto, že by sa potreboval Smer a SNS hádať s Hlasom. My sme Dolinkovej povedali: pani Dolinková, peniaze zdravotníctvo potrebuje, ale príďte s reformou. Ukážte nám, čo chcete s tým úradom robiť. Tak ako Martina Šimkovičová usporila peniaze, nastavuje nový systém, ideme robiť. Mimochodom, minulý týždeň nám Hlas zablokoval aj voľbu STVR. My nevieme zvoliť finálne riaditeľa, preto nemáme jednoducho procesy v rukách. Preto poverený až do konca áno, roka. Áno, pretože Hlas povedal, že chce mať troch zástupcov v správnej rade. Mimochodom nám tam dali mená akože Dano Krajcer a neviem aké, ja som ostal normálne v šoku, pričom ako ľudský Dana môžem vnímať akože nie negatívne, ale politicky to, čo Hlas robí, prostredníctvom Tomáša Druckera, mimochodom aj tú facku, akú mi prezident poslal z Ameriky, že teda najslabšia strana, čo ja chcem, nech teda politická vôľa nastane, nech politické sily so mnou urobia poriadok a bum, o týždeň Huliak tlačovku, o ktorej som ani nevedel. No tak samozrejme, že si to skladám a mám vážnu obavu o to, kde Peter Pellegrini zajde. Nechcem ja byť ten, kto toto ide predpovedať, ale to, že Pellegrini rozumie politike a že niekto tu môže začať uvažovať o úradníckej vláde, to znamená, že nejakí štyria zúfalci, piati, ako som ich menoval z Hlasu, možno aj za podpory niekoho by povedali, že je tu nedôvera nejakým spôsobom k vláde a vznikne možnosť, že Pellegrini bude môcť niekoho poveriť zostavením úradníckej vlády ako Čaputová Odora. To, že ten diabol mu začína v hlave fungovať, to ja vidím. Ale znova, keď to teraz poviem, o pol roka sa to stane, tak potom aj vy sa ma teraz tu pýtate, že ako keby mňa ste išli poučiť, že kto je Peter Pellegrini, prepáčte, ja viem veľmi dobre, ako sa stal premiér aj vďaka mne. Ja viem veľmi dobre o mnohých iných veciach. Ale keď to národu povieš, tak ťa nepočúvajú ľudia. Potom sa stane toto, že sa toto začína diať. A len sa modlím, aby to nemalo stupňovanie. Chcem aj preto povedať, že urobím všetko preto, aby dialóg Smeru, Hlasu a SNS pokračoval. S Matúšom Eštokom snažíme sa komunikovať, vysvetľovať. Hovoríme, že tu nejde o funkcie a pozície, tu ide o to, aby 76 poslancov a viac schvalovalo vládne návrhy, aby premiérom ostal Fico, aby tieto živly, ktoré sú nápojené na rôzne záujmy, jednoducho, aby sme ich potlačili. A pokiaľ Peter Pellegrini podľahne tomu vábeniu Druckera a spolu, tak to bude jeho zodpovednosť. Ale ešte raz, ja urobím všetko preto, aby táto vláda zostala. Obetujem čokoľvek, môžem sa zdať aj podpredsedu. Komunikujem dennodenne, zajtra idem s premiérom k starostom, na pozajtra je výjazdové rokovanie, vláda funguje, SNS Smer nemá žiaden problém. Ale keď som doteraz bol kritizovaný, že je tu nejaký problém SNS Hlas, tak po včerajšku už ľudia vidia, že tu není problém SNS Hlas. Tu je problém len Pellegrini a Fico. Pellegrini a vláda. A Pellegrini začína byť čím ďalej viac na strane Hlasu. Evidentne aj pri Dolinkovej problému dáva facku nie že mne, ale premiérovi, pretože poukázal na to, ako keby premiér nebol schopný obstarať peniaze do zdravotníctva. Ešte raz poviem, my sme schopní dať normálnemu ministrovi zdravotníctva peniaze. Ale tak, ako to teraz prezident otáča, že pomaly sa stáva do roli, že on ide sa stretávať zajtra s odborármi, on ide riešiť. Ja by som sa Pellegriniho spýtal.
ty už si zabudol, že si bol predseda Hlasu. Že tú vyumelkovanú ministerku si si vybral ty. Že ona mala prísť s reformou, ona mala prísť so systémovým riešením a ty sa ideš teraz tváriť. Že ona je chudinka, ktorá odstupuje, lebo nestihla chodiť na kozmetiku, hej, lebo toľko robila, tak sa pýtam, a kde sú výsledky? No ale veď mala prísť nejakou správou na vládu, potom sa to odložilo, tá správa nebola, ale z toho, čo počúvam teraz, tak dobre, ako vykresľujú Slovenskú národnú stranu, či už Tarabu, alebo Šimkoviču, alebo vás, médiá, tak kto to vydiera a skryte sú chlapci z Hlasu. A to ste teraz zistili. Tak, ale ešte raz, že my nie sme biznisovo na nikom závislí. Ja môžem poslať do prdele kohokoľvek. Neexistuje nejaký bohatý človek, čo môže v SNS prísť. A viete, prečo to je? SNS mala svoje peniaze na kampaň. Fico mal svoje peniaze na kampaň. Hlas aj KDH si požičali. A išli do toho vabank. A teraz, aby sme mali jasné karty, že problém je, že ide nám naozaj, a vidíte to v našich rezortoch. Pozrite sa na Martinu. Odvolala šéfa galérie, múzea, poukázala na zlodejstva, poukázala na personálne prepojenie, že si nejaká riaditeľka s otcom dodatkuje zmluvy, robí reformy, analyzuje tretí sektor, dali sme do poriadku fond. Takže to je Šimkovičová. Poďme k Tarabovi. Taraba zastavil externé zmluvy, zastavil x kšeftov, teraz tuto blízko kompa bude štátna, nie súkromná, nebude nikto už kradnúť na kompe, ako sa to tu robilo. Takže druhý minister, tretí minister v stredu urobí kekety tlačovku, historicky najviac peňazí do športu, 60 milión fond na podporu športu, cestovný ruch, nová reforma. Takže ja môžem za našich ministrov povedať, že sme zodpovední za tri rezorty pri zostavovaní konsolidačného balíka. Sme nedovedli zdvihnúť DPH pre hotelierov a gastro. To je SNS robota. S Tomášom Tarabom sme zabojovali za živnostníkov, malých podnikateľov. Malé firmy dokonca budú mať nižšiu daň, 10% daň s obratom do 100 tisíc. Živnostníci ostane 15% daň, ale s obratom do 100 tisíc. Takisto sme podporili so Smerom aj s Hlasom zníženie cien potravín cez zníženie DPH. Ale za náš segment zachránili sme vstup na športoviská nižšiu DPH, do fitness center nižšia DPH. Takže áno, ja som sa búchal o zem, médiá písali, akože Danko sa háda, no a hádal som sa za náš segment. Ale my sme reformy urobili. A teraz poďme. Tak a kde je reforma, čo sa týka Dolinkovej v zdravotníctve? Eštoka sa pýtame, že teda my tu rozprávame, že 20 miliónov sa kradlo. Prepačte, ja za ohnutú rúru podrbanú v Dubravke som bol trikrát na výsluch a mne sa smeje do očí Sulík, Matovič, Kolár. Kolár si predáva rifle v garáži, Matovič mi cez médiá alebo chodí mi na tlačovky. Jednoducho nikto tu nenese zodpovednosť za to, čo tu bolo. Tak sa pýtam, čo robia aj na vnútre za rok. Veď ja tu nehovorím, že poďme niekoho za každú cenu obesiť, zatvárať, ale som čakal aspoň vyšetrovanie tých vecí. Ale to ste nečakali len vy, to čakali aj ale, tak, ale ja vám to vysvetľujem, že som jeden z vás. Ja takisto tým trpnem a takisto počúvať aj idiotiny typu, že ja neviem, ako bol aj Pellegrini v zahraničí a začal, že Ukrajina do NATO, Ukrajina do EÚ a neviem čo, však ide ma z toho poraziť. Ale kde je hranica toho, že môžeme povedať, že končíme a kde je hranica toho, že poďme sa baviť? To, čo urobil včera Pellegrini, bolo až nenávistné. To isté urobil minulý týždeň z Ameriky voči mne, že teda urobte s Dankom poriadok. Stalo sa, zradili ma. Teraz je otázka, ako sa to bude vyvíjať k Robertovi Ficovi, pretože téma Dolinková sa začína otáčať, ako keby chuďatko, múdre, pracovité, chcelo najlepšie a teda ten Fico zlý jej nedal peniaze. No úplná hlúposť. Dobre, spýtam sa vás takto. Vrátim sa k tomu Pellegrinimu, lebo viete, toto, čo on povedal, že iná ministerka, že očakávala, neviem čo, toto sú také bonmoty, také možno trapné, nevhodné, takéto vtípky, ktoré si môžete dovoliť vy, ja, všetci občania Slovenskej republiky, a dokonca aj premiér si to môže dovoliť takéto veci rozprávať, ale prezident by takto rozprávať nemal. Hlavne, keď sa tvári nad strany. Hej. Nemal by sa takto správať a teraz vidíme, že on... No lebo takto, však ja
hovorím stále to isté o Pellegrinim, ja som nikdy neohol ani milimeter, lebo viem, čo zažije. Hej. Ale pred tými voľbami prezidentskými však on sa zahalil takým tým rúškom toho nejakého, neviem čo, národovca, neviem čo, popridom stále je to slnečkár, stále je to slnečkár a vždy bude slnečkár Pellegrin. Hej. No ale teraz sa začína odkopávať, lebo on sa nevie kontrolovať, čak? Tak sa odkopáva takýmito nejaptými poznámkami. Ja mám obavy, že skončí horšie, ako skončila Čaputová. Hej. Teraz je otázka, či ľudia toto vidia, alebo to berú ako, že iba, o, tak dobre, povedal to, ale viete, že či ľudia vidia, že sa odkopáva už zase, koľko mu to vydržalo, 3-4 mesiace? Sa hrať na chrumkavého? No, veď, pán Uro, je taká múdra kniha, ako chutí moc. Ale čo sa týka Petra, bol som pri tom, keď som preberal po ňom kanceláriu v Národnej rade, bol som pri tom, keď si vydúpal post podpredsedu vlády, osobitné ministerstvo, aby bol na úrovni, lebo sa cítil byť ponížený v roku 2016. Potom, ako využil šancu a príležitosť, kedy celé okolie tých, čo Fica zradili, a to bol Kažimír, Peter Žiga, všetko to okolie, vytvorilo náladu Fica 2018, aby teda už odišiel do dôchodku. Jediný som vtedy pri Ficovi stál. Fico ma požiadal, že tu je mladý Peter Pellegrini, aby bol premiér. Ja som mohol vtedy Fica zradiť. Mohol som ísť do volieb, možno by som nedopadol tak, jak 2020. Ale vedel som, že Sulík, Matovič, Kolár sú šialení. Mal som tam Bélu Bugára, ktorý vlastne v tej dobe bol príčinou, že Fico musel dať demisiu. A hovorím to preto, lebo často si ľudia zabúdajú na ten vývoj. A v 2020 to Pellegrini vrátil Ficovi, že si založil stranu. No ale Pellegrini chcel byť voňavý, zobral ľudí zo Smeru, ale aj zo SNS. A preto vznikalo medzi nami 2020 a 2023 to pnutie, lebo Pellegrini si myslel, že vláda bude vyzerať úplne inač. Že Fico sa nepostaví na nohy, Danko sa nevráti, že tu bude možno Kolár a nejaká táto banda. A na konci dňa sa Pellegrini znova pred voľbami musel upratať tom, že videl, že to gro voličov chce vládu so Smerom a SNS. A viete dobre, že sme sa dvíhali z ničoho. Však som mal 0,8%, potom sme to dostali na 4%, potom sme sa spojili. Fico takisto mal 8%, vyhol sa. Takže dobre, pán Danko, nemáte za čo. Pokračujte. Vnímajte tú voľu, áno. Ale však dobre, veď chodil som aj sem, rozprávali sme sa o tom, o celom tom vývoji, koho zobrať. Niektorých ľudí sme vedeli, že nemôžeme dať na kandidátku. Tým, čo sme aj uverili, dneska ukazujú nejaké iné vlastnosti a otáčajú to. Ja mám čisté svedomie voči týmto ľuďom. Nechcem rozprávať, akože viem si uvedomiť aj, čo sme my mohli možno ináč urobiť, ale teraz je dôležité vládu udržať. Ale u Petra sa prejavuje to, a ja som preto pred prezidentskými voľbami hovoril, že najlepšia varianta by bola, aby Robert Fico sa stal prezident, lebo Petrovi narastie chuť. Totiž funkcia prezidenta nie je len taká do počtu. Ešte raz opakujem, keby štyria ľudia, Šolitroš, povedzme Malatinec a neviem, štyria piatí ľudia sa dohodnú a ešte nájdú možno, že tlak na Rudauliaka alebo nejakých týchto ľudí, tak Fico vie padnúť. Keď padne Fico, tak potom Pellegrini môže vybrať nového premiéra a poveriť. A samozrejme, že potom Šalamúnsky môže aj Ficovi ponúknuť, že vieš čo, Robert, keďže už by si si chcel možno aj oddychnúť, tak tu máš možnosť byť šéfom ústavného súdu, lebo ešte jedného ústavného súdcu treba zvoliť. On môže odvolať šéfa ústavného súdu Pellegrini a s veľkosťou takého prezidenta, akože sa postará o Fica, aby sa Fica už teda ďalej netrápil. No a príde nové rozdelenie spoločnosti. Ja vidím, že čím ďalej, najmä Druckera spol, keďže napríklad, kto je zástupca Druckera na školstve? No Bútora, bývalý minister, jeho otec zakladateľ Šimečkovej nadácie, celé vedenie u Tomáša Druckera sú slnečkári komplet. Keď to povieme, že ako to chceš riešiť? My vyhodíme zo životného prostredia ľudí a oni sú zamestnávaní tam? A toto sa deje, to znamená, to sa deje aj u Dolinkovej. Veď tam sú ľudia poprepájani z obdobia covidu, s farmafirmami. Preto my sme povedali, čo ty kopeš do Kotlára? Kotlár urobil analýzu, nevedel sa k niektorým dátam na zdravotníctve dostať, pretože spadajú do ochrany osobných údajov.
sme sa pýtali, koľko trestných oznámení na obdobie covidu na momky a na všetko dala pani Dolinková? Nula. Koľko ich vyšetrovalo vnútra? Nula. To znamená, tí, ktorí boli aj v pozadí celého biznisu, tak sa nejakým spôsobom znova tam etablujú. Tí, ktorí boli v odorovej vláde, sú zapiknutí na týchto ministerstvách. A teraz mohol by som pokračovať v rôznych veciach, ale mne už dávno svieti kontrolka a to, že sa Pellegrini stal prezidentom, bola znudzecnosť, ale aj, ja musím povedať, prvé kolo sme išli na hranu. V druhom, keď sme sa stretli a to, čo deklaroval aj Ficovi, aj mne, je úplne v rozpore, ako sa to celé vyvíja. Toto nie je nadstranickosť. Práve, že ten hlas, a to vám chcem aj vysvetliť, všetci hovoria o koaličnej zmluve. Keď sme zostávali koaličnú zmluvu, Fico aj my sme urobili ústupok, aby hlas bol spokojný. A teraz po prezidentských, to bola otázka gesta. Preto aj Fico a ja sme hovorili Petrovi, si za niečo zaviazaný v Smeru aj SNS, ako to hlas zaplatí politicky. Samotný. Hej? A videli sme, že nula. Že jednoducho prezidentský úrad je ich a zrazu hlas má lepšiu pozíciu. Prezident má veľa kompetencií, môže menovať ľudí do súdnej rady, má oveľa väčšie nástroje. A teraz vyváženosť koalície sa narušila tým, že už hlas má de facto prezidenta. Včera sa potvrdilo, že hlas má prezidenta. Toto nie je nadstranický prezident. Toto je čestný predseda hlasu, ktorý začína sa tak aj správať. Tým pádom vyváženosť Smeru a SNS k hlasu je treba vážne o nej diskutovať, lebo my, aj premiér a ja, sme politicky oslabení tým, ak hlas má prezidentský post. A preto je tu treba to upraviť možno aj v koaličnej zmluve a rozprávať sa o tom, že Peter Pellegrini sa už dneska netají tým, že hájí záujmy hlasu, pretože hájí Dolinkovú, obhajuje Dolinkovú, teda je na strane hlasu, dokonca kritizuje premiéra. Veľmi tvrdo prezident kritizuje premiéra. A potom sa budeme všetci pýtať, že či to fakt bolo menšie zlo. Lebo ja som hovoril aj o variante, že nech máme v prezidentskom paláci radšej nepriateľa, ak nemáme mať 100% koaličného prezidenta. Lebo dneska je to nie, že koaličný prezident, to není ani to nie je ani Korčok, nie je to ani koaličný prezident a je to prezident hlasu a to je prúser. A ja som čakal, že aspoň to Peter v sebe bude potláčať, že nebude útočiť. Keď už teda do mňa medzi nami je... Ja vám vravím, že sa nevie ovládať. Lenže áno, lebo chutí moc. Viete, tam dve návštevy v Spojených štátoch, sem tam nejaká recepcia, drinčík, lobistické stretnutia a zrazu si niekto myslí, že Slovensko je bodka na mape, lebo z Ameriky to vyzerá inač. Viete, no ale prišiel do reality, možno, že do jesene alebo do Vianoc vytriezve z tohto celého, ale je tam jeden Lucifer okolo, ktorý väčšinou to tam vždy akože bude podpichovať, ale ešte raz hovorím, že viete, sa pýtate mňa, že ako to vnímam. Veď toto rozprávam roky. Pozriem potom dôveryhodnosť. Pellegrini, najdôveryhodnejší politik, tak, ale potom rozmýšľam, že či možno, že to ľudia chcú. Ja neviem, možno, že ľudia chcú naspäť nejakú vládu odborníkov alebo progresívcov, lebo viete, my musíme teraz ťažké rozhodnutia prijímať z hľadiska toho, čo sa tu rozkradlo. Ale ja som povedal aj na koaličke, ako máme vysvetľovať ľuďom úpravu DPH, nejaké záťaže firiem, keď ľudia nevidia, že sa tu naozaj kradlo a kto za to poniesie zodpovednosť. Veď a z toho vznikali tie konflikty SNS Danka s hlasom, lebo ja som im hovoril, tak vy chcete viac peňazí do zdravotníctva, ale povedzte mi, kto za toto poniesie zodpovednosť? Prečo nedržíte s nami bandu? Držte s nami basu, nerozkladajte nás. Ale hlas sa zrejme podujal na to, že sa snaží pôsobiť akože manažérsky odborne, lenže oni idú len podľa starých vzorcov po tých ministerstvách, nechcú mať konflikt. A my, ktorí teda ideme do boja, navrhujeme štátne symboly, hádame sa za LGBT, však aj tu Plavákovú som symbolicky vylúčil z Národnej rady. Čo tam má mať, čo LGBT vlajku? Dali sme SNS zákon o štátnych vlajkách na budovách, aby tam nevisela iná. Dali sme o mimosúdnych, mimovládnych organizáciách. Už nám ho tretíkrát hlas odložil. Hlas nám nechce dovoliť reformu STVR, blokuje nám reformu STVR. Dali sme potom zákon na ochranu osobnosti, aby médiá sa museli zodpovedať, ospravedlniť, keď zverejňujú. Znížili sme peniaze pre komerčné médiá. Však 2-3 krát v médiách ako
Markíza Jojka pocítili pokles príjmu z reklamy, lebo sme dovolili STVR-ke vysielať viac reklamy. Samozrejme, že nenávidia SNS, ktorá to navrhla. A ja som zastanca toho, aby nešla reklama len do Jojky a Markízy, aby si aj STVR zarobila peniaze. A my sme pripravili Markízu asi o 25 miliónov ročne. Samozrejme, že v tých reportážach budete vidieť nadávky na nás a Viktor Serebiakov a podobný, nechcem povedať... Bojovníci. No, takže títo sú znova nastavení. Teraz v Jojke, že Andrej Danko je z dediny Kopraš. Kokos, odfotili starý dom, čo môj starý otec z 87. predal Rómom. Odfotili, že Andrej Danko tam žil s rodičmi. No ja, akože... Ja som ostal, že kde sú schopní oni zaistom zosmiešťovaní na nás, kedy proste, keď presadíte niečo dobré, cestovný ruch a povedzme gastro a hotely, no tak na druhý deň Jojka, keď teda dajú niečo pozitívne, na druhý deň sa vás urobia debila. No a do toho ešte aj nešťastie toho, že žiaľ Bohu aj niektorí ľudia okolo nás, vrátim sa aj k tomu Rudovi, lebo ja som nevedel o jeho tlačovke, nevedel som o jeho pocitoch. Denodene som s ním sedel, komunikoval. Toto mi je divné, lebo pán Danko... A zrazu sa dozviem, že tlačovka, že čo idú robiť, tak nech sa na mňa nikto nehnevá. Poslednou vetou na tlačovke, kedy povedal, že vlastne on ide podporiť Hlas na voľbu predsedu parlamentu, pričom ešte, aby bolo jasné, mesiac dozadu mi Hlas ponúkol byť predsedom parlamentu tak, že som mal odovzdať ministerstvo cestovného ruchu a športu. Na to Fico povedal, budete mať už hlasáci viac ministerstiev ako ja a na vláde to bude vyzerať ako? Že Hlas má viacej ministrov ako Fico v niektorých veciach. To znamená, aj Fico by bol v ťažkej pozícii. A ja som ešte hovoril, že dobre, keby som aj uvažoval, ešte chcem aj toho Huliaka za podpredsedu parlamentu. A vtedy mi už hovorili, že som úplný blázon, že na čo ešte bojujem za toho Huliaka. Akože pozične. Hej, a ja hovorím, však dobre, veď chcem, aby každý sa v tom našiel pozične, odborne. No a tá dohoda padla, pretože som principiálne to bral akože politicky nekorektné, pretože to nemôže byť len, že vymeňme dačo za niečo. No a potom Hlas sa zase vrátil k tej myšlienke, že chcú mať predsedu parlamentu. No a ja som vôbec nečakal, že dokáže niekto zlomiť Ruda. Ako ja som naozaj z toho v šoku ešte aj dnes, pretože ja som sa to dozvedel, že o pol hodinu je tlačovka a pýtam sa, čo ideš rozprávať? No, Národná koalícia, neviem. Ale počkaj, však ako poď hore, poďme sa rozprávať. Ty dáš symbol národu, že je nejaký nepokoj. My nesmieme v koalícii spôsobiť vo vzťahu k verejnosti, že sa dá čo deje. Rudo, to vystrelí za aurory, to bude problém, poď sa rozprávať. Nie, ja sa nemám čo rozprávať. A dopadlo to tak, ako to dopadlo. Takže ešte poviem aj v tejto relácii. Prestal som sa k tej téme vyjadrovať, nebudem to rozoberať. Je veľa vecí, ktorých sme mali rôzny názor, ale pre mňa je to ako ľudský poučenie, ale žiaľ Bohu, pomáha to práve tým živlom, ktoré by si želali, aby bola oslabená vláda pri schvaľovaní veci. Našťastie povedali, že bude schvaľovať Rudo zákony vlády. Takže nemá kde cuknúť. Ja chcem sa vás pýtať jednu vec, pán Danko. Vy ste vyhlásili na tej tlačovke, po tej tlačovke, čo robil pán Huliak, že z Osakovo, že dohaduje tú baterkáreň v Očovej. A on sa ohradil, že to nie je pravda, a že iba nejaký industriálny park tam akože chystajú. Hej? No tak, ale no, zaklenite teraz, ja, jeden z vás klame. No tak ja určite nie. Aby som bol seriózny k Denise Sakovej, to sú organizácie podriadené, ktoré pripravujú investície pod ministerstvom hospodárstva. Takže poďme fakt. Je nesporne fakt, že sa pripravuje investičný park v okolí Očovej. Ja neviem, kto vlastní pozemky pri tom parku, ale už je dohodnuté predĺženie železnice, jednoducho, pretože ten región potrebuje investíciu. A jeden z investorov je aj baterkáreň, ktorým už prebehlo rokovanie. A po relácii, ktorú som mal tu, som ostal zhrozený z informácií, ktoré som dostal pred 2 mesiacmi. A pýtal som sa, že to nemyslíš vážne, že uvažujete o Vočovej, o baterkárni. Takže ja neklamem. Ja som povedal, že je to jedna z variant. Som zásadne proti baterkárni v takejto podobe ešte. Pán Boh nás chráň, nedaj Bože, v Očovej. A otázka je, ako to celé dopadne.
Ale to, že je to investícia, o ktorej sa rozpráva, o ktorej sa rokuje, to je absolútna pravda. Ja, takže tým, ako je to na stole, ale nie je to definitívne rozhodnuté ešte. Aj. Samozrejme, že, lebo je to, je to jednoducho jedna z variant, ale je to varianta, ktorej sú najbližšie. Lebo jedna z najväčších investícií, ktorá sem ešte má prísť, je ešte jedna baterkáreň. A ja neviem, v akej je to fáze, ani sa o to nestarám. Ja som sa len kvôli Rudovi Huliakovi z Očovej toho zlakov. To znamená, zlakov som sa toho, keď sa vôbec o Očovej v tej variante začalo rozprávať, a som, a chcem, aby to zaznelo principiálne proti tomu, aby v tak krásnom kraji niečo také sa vôbec začalo ďalej rozbiehať. Hej. Nie, ľudia vyčítali a vyčítajú vlastne, že sa to takto zbehlo s tým prílepkom Národná koalícia. Ľudia aj volali aj v piatok a vôbec, keď si pozerám maily, tak vyčítajú na tejto situácii celé to, že toto sa malo prerokovať za zatvorenými dverami. Chlapská debata, povedzme si takto a takto. Ja som, potom istým počúvajte, ja som nevedel o žiadnej tlačovke. Nevedel som o žiadnej nespokojnosti. Dennodenne sme sedeli, komunikovali. Je to pre mňa šok. Ja sa nebudem pretvarovať. Napriek tomu verím, že Rudo Huliak, Luptak a Ševčík, nie, že, to je jedno, či odídu z klubu. Akože nebudem predsa sa dať aj ja vydierať. Mali splnené všetko, čo chceli. Nemôžu na mňa povedať krivé slovo. Nikdy som ich neurazil, nepodrazil, nepovedal som na nich niečo zlé. Aj teraz aj toto hovorím, že je v rukách Ruda, či zastaví tú baterkárne, či nezastaví. Ja som proti tým rokovaniam. Nebudem hovoriť na nikoho v takejto pozícii, lebo sa jednoducho tá národná musí udržať. Ale ja som ešte prosil pred tlačovkou, nerobte to, nie je kvôli mne, nerobte to kvôli ľuďom, nerobte kvôli národnej sile, pretože ľudia ako Drucker sa budú tešiť, budú si mydliť ruky, že znova tá SNS s nejakými týmito ľuďmi, to je jedno. Viete, treba si povedať, že ak sa niekto stane poslanec, je úplne jedno, či je člen strany. Každý poslanec zo 150 ľudí môže odísť z akejkoľvek politickej strany. Vôbec nie je dôležité, či je člen Smeru, SNS, Sasky. Dôležité, či ho spája srdce a hodnoty. Preto sa tí ľudia spoja v klube. Takže ja neviem nikoho, ani člena SNS zaviazať, keď sa prekružkuje do parlamentu. A jedno ešte raz, či je to z Národnej koalície, neviem. SNS mala zmluvu so 150 kandidátmi. Niektorí boli členmi, niektorí boli externí. My sme nikdy nemali zmluvu so žiadnou stranou. Napriek tomu, pán Adrián, každý, kto si zaplatil kampaň, Huliak 200 tisíc, neviem, ďalší 300, SNS, keď dostala peniaze od štátu, každému z nich vrátila tie peniaze. My sme 800 tisíc, ktoré sme prvé dostali peniaze, vrátili všetkým, ktorí dali pôžičky do strany. Nikto si v SNS nemusel platiť kampaň. Teda nikto mi nemôže vykrikovať, že SNS dostala peniaze a nepodelila sa. Ja som im peniaze všetkým vrátil ako pôžičky. To neurobila žiadna politická strana. Remišová doteraz čaká. Denodene sme komunikovali, stretávali sa a ešte raz, určite sa nájde priestor, ale musia aj títo chlapi traja pochopiť, že ich zodpovednosť dneska nie je len voči tomu, že čo majú akú ambíciu s nejakou svojou stranou a veci. Ich zodpovednosť je, že na palube lode SNS sa niekde dostali. A tá loď je súčasťou jednej flotily, ktorá sa volá koalícia. A tú flotilu tvorí Hlas, Smer a SNS. Ako náhle nastane štiepenie v Hlase, povedzme, Druckerová skupina, alebo neviem aká, nedaj Bože v Smere, nedaj Bože v SNS, to oslabuje a zodpovednosť každého, kto takto oslabuje tú flotilu, tak je vo vzťahu k ľuďom. A ľudia musia si urobiť uzáver. A nikto, nič iné, ja ešte raz poviem, najviac sa z toho, čo sa stalo, budú tešiť. Drucker, Pellegrini, Šimečka, Matovič, však Matovič ako keby ožil okamžite, a čo sa tu deje, a Danko taký a taký, a chodí sa mi smiať na tlačovky, sadne si s pukancami, smie sa mi do očí. To som povedal aj Eštokovi, tam máš výsledok. Matovič chodí a smeje sa do očí, znova je nadrapený, znova si dovolí chodiť trička do sály, znova otáča tému vo vzťahu k národu. Jasné, že tí ľudia aj si nevedia, čo mysleť, lebo gro národa sleduje Markízu, Jojku, tam ich zmanipulujú médiá, doslova oblbnú, jak je to všetko zlé. Médiá neurobia, že sa dane aj znižujú, médiá urobia, všetko bude drahé ľudia, všetko bude zlé.
Do toho príde, Ukrajinci nám vypnú plyn, takže príde prirodzené zdražovanie plynu, lebo budeme musieť kupovať skvapalniny. To už nikoho nezaujíma, že aj ten skvapalnený plyn je ruský. To je jedno. Len je ideologicky očistený. Aj ropu doneste si tankermi do Chorvátska, ale nech sa tvári, že není ruská. Všetci vieme, že inú ako ruskú ropu Slovnaft nemôže spracovať. Všetci to vieme. A to je tak ako s jadrovým palivom. Ak sa raz pustí jadrová elektráreň na ruské palivo, nejaký iný štát si nedovolí dodávať iné palivo. Totiž jadrová elektráreň to nie je, ako že kúpim si auto a budem tankovať EMFAV alebo Slovnaft. To tak vôbec nie je. A my sme urobili, že ideme kupovať francúzske palivo. A čo si vy myslíte? Že Francúzi budú odkiaľ kupovať palivo? Znova, Francúzi kúpia od Rusov a dodajú nám. A takýto sme v tom. Toto všetko, čo žiaľ Bohu sa deje aj v rámci koalície, čomu musím povedať možno aj neskúsenosťou, lebo nechcem hovoriť o nejakých úmysloch, ale možno neskúsenosťou Ruda, čomu podlahol, tomu amoku, že my a ideme a teraz, lebo viete, celý svet nie sú medvede. Aj medvede sme riešili, budeme ich strieľať. Aj Rudo by mal trošku viac vidieť a snažil som sa im vysvetľovať, chlapci, tu máme zodpovednosť. Zodpovednosť vo vzťahu k Ficovi. Musíme sa snažiť Pellegrinimu, kým sa bude dať vychádzať v ústretí. My vieme, že tí chlapci sa tvária, akože sú nadľudia. My vieme, aké vlastnosti má Peter Pellegrini. Aj sme to avizovali. Ale musíme aj citlivo vnímať, ako to vidia ľudia. A zatiaľ ešte stále aj ten Peter má podporu toho národa. Tak dneska tu budem rozprávať niečo zlé a 80% národa zase nepochopí, že mne nejde tu o to, aby som Petra zhovadzoval. Ja len hovorím, že trošku mám viacej informácií a kontrolka mi svieti dávno vo vzťahu k nemu. Ale keď to poviem ja, povedia, že ja som, že mu závidím funkciu, že mu chcem zlé, lebo on je dobrý, zlatučký, milý. Len problém je to, že títo ľudia nikdy nebojujú za hodnoty. Títo ľudia sú schopní pri mnohých veciach jednoducho ustúpiť. A teraz sa ukazuje, my, pokiaľ táto vláda nedokáže po období covidu bojovať s oligarchami, bankami, farmafirmami, reťazcami, tak proste nie sa čo čudovať, že aj tí ľudia budú strácať vieru v to, že dobre volili. A ja ešte raz poviem za SNS. SNS necukla na jednom rezorte. Bojujeme so slniečkármi, sú to naši nepriatelia, v hodnotových veciach sme jasne nastavení, ale vidíme, aký silný je Brusel. Nikdy som v roku 2016-20 nezažil toľko pripomínok k Bruselu. Dneska, keď urobíme nejaký zákon, poviem príklad, som bol proti aj zdvihnutiu cien diaľničných známok mýta. Európska komisia rozhodla o nejakej cenotvorbe, o nejakom systéme, lebo financovala diaľnice, tak chce mať garanciu výberu týchto vecí. Ostal som v nemom úžase, pretože to isté STK, hej, čo som dal tému Rudovi, že poď, zaoberaj sa tým. No tak v podstate máte stanovenou Európskou úniou tie hlúpe veci, že kedy musíte ísť na tú kontrolu. A Slovensko nemôže prijať niečo v rozpore. Viete, čo hneď píšu? Zastavíme vám eurofondy. Akože pri každom zákone, čo chceme na ochranu Slovákov a Slovenska, aj zabíjačky, aj všetko po dedinách, okamžite príde výstraha, zastavíme vám eurofondy. Také až vydieranie, ktoré tu nikdy nebolo. No a myslíte si, poďme do prestávky, myslíte si, že je pre nás je najsám fasa byť v takomto vydierackom klube? No, po prestávky mi môžete odpovedať. Ideme do fázy, že oni to jedného dňa prepália a tak ja som včera hovoril s priateľom z Veľkej Británie, ako ekonomická situácia sa tam práve odstrihnutím od únie zlepšuje. Viete, to nie je Andrej Danko, ale pán Kačinský povedal, že Európska únia začína vyzerať ako tretia ríša a niekedy naši predkovia hovorili o žalári národov. My sa dostajeme do fázy, že budeme musieť vyhodnocovať, že čo je pre nás lepšie. A ja začínam takisto hovoriť o tom, že treba si pripraviť varianty, že my sa nemôžeme dať vydierať a jedného dňa bude treba možno aj prehodnotiť zotrvanie v únii a ísť ďalej, pretože oni nás doslova zbedačujú, vydierajú a vyhrážajú sa nám. Oni pomaly chcú diktovať, ako to má vyzerať vláda. Ale nehnevajte sa, aj teraz ja som kritizoval ľudí ako Ševčovič. Ale keď sa proste aj premiér rozhodne, že verí Ševčovičovi, čo sa mám obesiť? Ideme si zahrať. Poďme. Počúvate Rádio Infovojna.
Pozdravujem. Dobrý deň, prajem ja už každému. Chcel by som v mene celého kolektívu štúdia Juh pozdraviť pána Šnídla a denník N. Ďakujeme za reklamu. Len prosím vás, ak o nás píšete, že sme proruskí, skúste nám to dokázať alebo ukázať, že dostávame peniaze z Ruska, že sme dezinformační a podobne. Zase títo pronacistickí denníčkári zase vypisujú somariny. No ale už dve správy. Už dve. Ale tak viete, to je pronacistický denník. Ste pronacistický denník. Daj na mňa žalobu, hajzel. Si pronacistický denník. Hej. Ja by som vám odporúčil denníku N, priatelia, že keď teda využívate to naše vysielanie na to, akože my s tým problém nemáme, ale tak mohli by ste prispieť. Na stránke www.infovojna.bz dole máte odkaz. Ale aspoň vás musia citovať, vidíte. Nemusí, ja pozrite sa, poviem vám jednu vec. Ja som spokojný aj s vami, aj s pánom Zočovej. Oni sú tiež, esiťáci sú tiež spokojní. Viete, ak je to. Jojka je spokojná. Som nič len. JNT sú spokojní, všetci sú spokojní. Už sa pohracovať, lebo mám pocit, že nenakladajú hlavné správy, mne nakladá denník, furt len zle. A potom som si už povedal v jednom momente, však ja nemusím s nikým bojovať. A na čo mám bojovať za DPA proti farmalobby, s ministerkou sa trápiť, že Slovenskú národnú galériu či vytopí, nevytopí, však akože môžem sa na to vykašľať. Keby som mal povahu a la Peter Pellegrini, tak s úsmevom som možno ďalej v živote. Ale kto nič nerobí, nič nepokazí, pán Danko. Pri probléme s Rudom sa ohradzujem, že som nebol ústretový, slušný a že som nesplnil, čo sa chcelo. To, že nevie niekto potlačiť svoju ambíciu a otáča to proti mne, lebo viete, keď dačo poviete na Andreja Danka, alebo Andrej Danko dačo urobí, tak to si zgusne každý. Lebo však koho lepšie rozbiť ako SNS a Danka znechutiť, aby odišiel z politiky. Však keď toho Danka zlomia, tak koho bude mať Fico partnera a priateľa? No nikoho. No nikoho. Pretože SNS je jediná strana, ktorá drží so Smerom, nemôže ísť do vlády s nikým iným. Nemôžeme my byť so Šimečkom, nedaj Bože, ak KDH ďalej bude podporovať Šimečku, tak nerozumiem celej politike KDH. A Peter Pellegrini, tak vlastne, veď na začiatku bolo jasné, čo povedal. On mohol ísť do vlády aj so Šimečkom, aj s Ficom. No, ja si neviem predstaviť, že môžeš byť aj naľavo, aj napravo. Hej, ako proste niektorí ľudia si myslia, že môžu byť, ja neviem, akože stále v strede, hej. Tak my bojujeme na barikádach, s Ficom chodíme 3 roky po demonstráciách, bojujeme za ľudí, bojujeme hodnotovo.
musíme sa potom spojiť s tým stredom a dneska nám Pele povie, že viete čo, no už som vás použil, bolo mi s vami dobre a idem teraz trošku sa pohrať so Šimečkom. No tak proste to musia tí voliči si potom vyhodnotiť a ja dnes hovorím, nie je žiaden stred, sú len oni a my. A toto keď nepochopia v Hlase, že nech prestanú sa hrať s granátom, koketovania s opozíciou, osobite Tomáš Drucker, Šolitroš a ten Migál, ktorý trepe a vyjadruje sa ku všetkému, ako som myslel, že ho roztrhnem, keď tam vykrikoval aj ten, vlastne tie heslá a všetko možné. Keď si títo ľudia neuvedomujú, že ak my ľudia, ktorí bojujeme, sme predmetom útoku denníka N, aktualit, do toho nás ešte podkopávajú ľudia v republike, Neupokojená, Belousová a podobní ľudia, tak ako jednoducho to je veľmi náročné ustať. No ale ešte raz hovorím, pokúsili sa zastreliť Fica, budú sa pokúšovať dehonestovať, rozbíjať SNS, budú znova útočiť do Fica. Včera to bol útok do Fica. Proste nikto ma nepresvedčí, že včera Pellegrini odkázal Ficovi. Tak jednoducho, buď dáš viac peňazí do Linkovej a budeš ju rešpektovať, alebo budeš mať problém so mnou. Ako ináč sa dajú vyložiť slova Pellegrino? Pellegrini včera jasne odkázal. Buď budete dávať viac peňazí do Linkovej a ja ju ešte teraz podržím ako ministerku, lebo vy o tom nerozhodujete, kto bude minister zdravotníctva, to ja z ruky do ruky chcem demisiu, alebo jednoducho budete mať problém s prezidentom a s Hlasom. Takže včera Pellegrini jasne ukázal, že ide na hranicu politickej angažovanosti a nech si tu nikto nerobí teraz akože ružové okuliare. Peter je tam na 5 rokov, už dneska to je jeho úrad, on nikoho nepotrebuje, s nikým sa radiť, žiaden smer a už vôbec nie SNS. Danko je zlý, lebo však chce s podporou Fica byť predseda parlamentu, ako by to bolo. Veď Hlasy zaslúži všetko. Hlasy zaslúži šéfa parlamentu, prezidenta, najviac ministerstiev, sudcov, STVR chce Hlas ovládať. A ešte treba aj toho Fica zbaviť sa, lebo Hlas môže mať aj predsedu vlády. Ako reálne Hlas môže mať aj predsedu vlády, keď vznikne úradnícka vláda. Tak... Len ja tomu Pellegrinimu nerozumiem, keď ako hovorí, že Ficovi odkazuje... Ale veď Fico neprišiel s návrhom na odvolanie Dolinkovej za Pellegrini. Dolinková sama sa rozhodla podať demisiu. A je to nahlase, akú osobu dodá Pellegrinimu. Čo s tým má Robert Fico? Však, ale veď to je tá komédia. A ešte robiť z Dolinkovej Joánku Zarchu, ktorá sa teda obetovala, nechodila ku kozmetičke a od rana do večera pracovala, veď to je chore. A ešte zautočiť do Martiny, ja si vyprosím, aby utočil do našich ministrov takým spôsobom prezident. To sa nikdy nestalo. To, že mne odkáže, že som bezvýznamná politická sila a nech sa voči mne politické sily postavia, čo sa mu splnilo hneď na tlačovke Huliakovej, ešte na záver povie, že podporuje Hlas SD na šéfa parlamentu. Ty kokos, ja som myslel, že skolabujem. Že kde sa to bere? Ako vedia ťahať nitky? Alebo Erik Tomáš povie v relácii. Však Andrej Danko, on ešte čas ukáže, ja teraz nemôžem v tejto relácii povedať, ako sa vysporiadame s tým a uvidíte, že dojde k voľbe predsedu parlamentu z Hlasu SD. Tak ja som im to povedal na koaličke, tak aj prezident a Erik Tomáš sú vešci, že vedeli, že v pondelok sa Rudo postaví robiť tlačovku, nie? Oni chodia na kurz zveštenia už, nie? Alebo to, čo sú za náhody? Poďme ešte k tej baterkárni, ale nie v tej Očovej. Ale nie v tej Očovej. Pozor, nie v tej Očovej. To nech vysvetlí zúčastnené osoby. Ja jednu vec poviem. Baterkáreň ako taká je pre mňa nešťastie. Samozrejme, že vždy sa vyhodnocuje finančný efekt a životné prostredie. Po skúsenosti z Maďarska máme veľa vecí, od ktorých sa vieme pri analýze odvíjať. Není to v portfóliu SNS. A jediná ešte, aby bolo jasné, téma, že keď sa o jednej z lokalít, aby bolo jasné, uvažovalo Očova, som vystrihal Ruda, že ani Bohovi. Ako sa on k tomu postaví, je jeho vec, ale ja som to bral, že to je politický, aj ľudský, aj z hľadiska kraja neakceptovateľné. Je to môj názor. Ja teraz nehovorím, či áno, nie, nemám ani moc, nechcem ani žiadne investície ohroziť, ani nikoho pošpiňovať. Len hovorím, že ak by sa mala prísť do tejto lokality investícia, tak nech je radšej strojárska tam na podpolanie takéto investície. A ešte jednu vec. Nemusí byť na každej lúke plechová búda. Prosím, aj toto už si uvedomme, že proste množstvo polí ustúpilo
všelijakým montážnym halám, logistickým skladom. Najviac zarábajú, viete, ak bude aj Watchaway Park, tak som zvedavý, kto tam vlastní pozemky. Že vlastne, lebo už dneska vieme, že kde má byť. Dôležité je, že dúfam, že to nie je nejaké lobby, že niekto chce zarábať na pozemkoch alebo nedaj Bože niečo takéto. Ale ešte raz poviem, tento kraj potrebuje investíciu. Otázka je, že či my máme mať ju na nejakých iných miestach. Podľa mňa sú tam aj iné priestory. Ale pre mňa viac informácií nedisponujem, aby som vám sa tu vyjadroval. A to je asi aj posledná relácia, kde sa k tomu vyjadrím. Mm-hmm. U vás. Poďme ešte k tej konsolidácii, lebo tie prvotné správy boli teda, že gastro, ubytovanie 23%. Mne to prišlo, a som to povedal aj Kaliňakovi, mne to prišlo ako keby, toto hodíme na stôl a uvidíme, čo s tým bude. Boli tie rokovania pre gastro a pre ubytovanie, teda pre cestovný ruch, ktorý máte, a máte aj ministerstvo k tomu, bolo ťažké presadiť 5% DPH na gastro a na ubytovanie? Veľmi. Veľmi, pretože oni aj strihli v jednej relácii tú vetu, keď som povedal, že ja položím aj tú vládu, pokiaľ rezorty, za ktoré sme zodpovední, im nebudeme vedieť odviesť výsledok. 2016-20 som bojoval za učiteľov. Zdvihli sa im platy o 40%? Zdvihli. Prečo? Lebo som bol tvrdohlavý a principiálny. Mal som na starosti obranu. Narastli platy vojakom? Narastli. Lebo Andrej Danko, lebo SNS. A dneska, keď sme aj analyzovali v poslaneckom klube alebo aj s Tomášom Tarabom, že čo sú tie priority, ktoré zachovať, tak pre mňa bolo nemysliteľné, aby malým firmám narastli dane. Hej, to sú ľudia, ktorí majú príjem do 100 000 eur, živnostníci alebo aj malé firmy. Takisto pri rodičovskom príspevku som sa pohádal s Erikom Tomášom na jednej veci, že Erik Tomáš nastavil 13. dôchodok tak, že 1,4 milióna dôchodcov, pričom my musíme povedať, že dôchodky máme starobné a potom tie iné, invalidné, vdovské, sirotské. Ale starobné dôchodky máme 1 100 000. A Erik Tomáš nastavil 13. dôchodok pre všetky typy dôchodkov, čo spôsobilo rozbitie štátneho rozpočtu 800 miliónov eur. A my sme povedali, že budúci rok už na to treba miliardu. To znamená, ak konsolidujete 2,7 miliardy, tak 800 miliónov teraz bolo len 13. dôchodok. A Erik nastavil tvrdohlavo, že 13. dôchodok bude a zruší sa rodičovský príspevok. My sme povedali minulý rok, že nesmieš zrušiť rodičovský príspevok. Zachovali sme ho. Teraz jediná varianta, ktorú Erik prišiel, je, že tvrdohlavo trvá na 13. dôchodku. To znamená, že ľudia dostanú 600 eur. A tá hlúposť, ale tá hlúposť, o ktorej ja hovorím, je, že akým právom dostane 600 eurový 13. dôchodok aj dôchodca, čo má 1300, 1500 a ho nepotrebuje. Poďme pomáhať dôchodcom napríklad starším ako 80 rokov. Napríklad my máme dôchodcov starších ako 90 rokov 23 tisíc. A prečo by dôchodcovia, ktorí majú viac ako 90 rokov, nemali mať, nie že 13, nech majú aj 14, alebo nech majú vyššie dôchodky, lebo ich je málo. A 90-ročný detko sa nevie o seba postarať. No a takisto nie je veľa dôchodcov nad 70, 80 rokov. Lenže keď som mu urobil analýzu, som mu povedal, Erik, keď 13. dôchodok nastavíme systémovo cielenie na tých dôchodcov, čo to potrebujú, tých 600 eur, alebo aj viac, tak ušetríme 300 miliónov. A tých 300 miliónov zachová rodičovský dôchodok. No a vznikla hádka medzi Erikom Tomášom a mnou v tom, že ja som začal hovoriť, že poďme si premysleť, ako vypláca 13. dôchodok. Budúci týždeň chcem mať aj stretnutie s Tomášom, vysvetliť mu, že sa dajú peniaze aj šetriť. A to isté bolo s Dolinkovou. My sme jej nepovedali, že jej nedáme peniaze. My sme len povedali, pani Dolinková, čo stretnutie, vy prídete 100 miliónov na platy, 300 na lieky. Však čo ste sa zbláznili? Poďme znižiť DPH na lieky, čo sa podarilo, ale poďte ukázať, aká bude zdravotná starostlivosť v systéme. My nechceme urážať súkromníkov v podnikaní. Máme tu Agel, Pentus. Musíte byť od nich nezávislá. To je prvá vec, pani ministerka. Ale ak už Penta postavila v Bratislave nemocnicu, tak tá sa asi nezbúra. A poďme sa baviť, čo postaví štát. Príklad. Keď my dnes my sa bavíme o zdravotnej starostlivosti, človeka nezaujíma, keď v Reúcej si zlomí ruku, že či je ošetrovaný v štátnej alebo súkromnej. Človeka zaujíma, aby ho ošetrili čo najrýchlejšie aktuálne.
To znamená, my tu musíme vytvoriť sieť z štátnych a neštátnych nemocníc, ktoré sa budú doplňať, ale čo je najdôležitejšie, musíme zaviesť kontrolu, pretože my tu nesmieme mať zbytočné drahé CT-čka, MR-ka, každý doktor ešte popri tom súkromnú ordináciu. Veď nech majú doktori aj 5000 eur plat, ale nech robia pre štát, nie že po obede ešte ide do súkromnej ordinácie a celé leto je na Miami na dovolenke s farmaceutickou firmou. Veď o tom sa bavme. Však ako nech mi tu nikto nehovorí, ja mám veľa kamarátov doktorov a sú ľudia, ktorí sú aj v súkromnej sfére, ja ich nechcem urážať, ale tí, ktorí potrebujú platy, sú zdravotné sestry. Dneska aj tie doktorské platy sú na veľkej úrovni. Alebo prišli s rôznymi idiotinami proste pri týchto návrhoch a ja som rozum nestratil, ja som tak, ako vám to tu vysvetľujem, rozprávať tam, lenže to, ako sa to dostane do médií, že potom dostanete vytrhnutú informáciu, už Danko povedal, že rozbije vládu. No úplná debilina. A čo by som ja s tým dosiahol? Kde by som išiel? Ja môžem byť vo vláde len so Smerom. Hlas môže byť. Asi keď niekto rozmýšľa o páde tejto vlády, asi to bude niekto, kto má alternatívu. Akú alternatívu má Fico a Danko? No žiadnu. My nemôžeme rozbiť vládu. Proste jediný, kto môže špekulovať, je Pellegrini a Hlas. Veď to si ľudia uvedomte. Toto je prúser. A on musí to diabolské nutkanie v sebe potlačiť. Ale do toho vidím a mám veľký strach z toho, ako nitky ťahá Tomáš Drucker. A dobrá voľba. Veď Dolinková skade prišla z dobrej voľby. Šolitrožej skade z dobrej voľby. Migal? Proste ľudia bez vzťahu k politike. Najlepšie sa v Hlase robí s ľuďmi, ktorí boli v Smere alebo v SNS, ktorí tomu politicky rozumejú, starostovia. Tak. Ale ľudia, ktorí sú, ja ich volám, že biznis krídlo, tak to je prúser. Oni idú cez mŕtvoly. A ja sa bojím naozaj a budem robiť všetko preto teraz, aby sme udržali tú 79-ku. Veľmi dôležité je, aby som bol spravodlivý aj Grudovi a spol, že deklarovali, že neodchádzajú z vlády. Hej? To by bol prúser. No, ale to by ich zožral každý. A ani veľmi tiež nemajú na výber. Musia byť v tejto vláde. Len škoda, že pokazili tie vzťahy tej dôvery a to, že to urobili akože... No počkajte, ale vydržte chvíľku. Ide fáma, všetci hovoria a vlastne bolo nás aj pán Ševčík. Oni sa len chceli emancipovať v rámci vašej strany. Toto som ja počul. Tak sa im podarilo, viete, len to sa robí trošku ináč. Keďže ja vám ešte raz poviem to, čo si každý z kandidátov, povedzte mi, žiadna politická strana kandidátom nevrátila peniaze. My sme okamžite vrátili každému aj im peniaze. Poďalšie, vždy sme sa stretávali, komunikovali, riešili. Nie ja, ale oni si pozastavovali členstvo a odchádzali. A dneska ja nechcem, viete, ako náhle začneme sa baviť, ja s Huliakom, že budeme mediálne pingpongovať, kto sa bude najviac tešiť? Denigen, Smečko, Aktuality. Takže ja im nechcem robiť radosť. A preto aj v tejto relácii odkazujem Huliakovi, Luptákovi, Ševčíkovi. Rešpektujem vás, prosím vás, stojte na strane Fica, nie na strane Hlasu. Keď už nechcete stáť na strane SNS, stojte na strane Smeru. Lebo ako náhle sa budete pridávať k Hlasu, a to je ten hlavný odkaz, že oni dali na tlačovke odkaz, že podporujú Hlas v jednej téme, ale otázka je, akých ďalších. A ako náhle Hlas bude silný, že bude silnejší ako Fico, tak vtedy je to problém už aj pre nich. Takže ja hovorím, my nemôžeme stratiť túto pozíciu. Urobil som, čo sa dalo. Nebudem toto viac komentovať. Mal som takéto konflikty v strane xkrát. Zažil som Slotu, keď si stranu zakladal, keď odchádzala Belosová, keď odchádzali, ja neviem, okolo Hrnka ľudia a mnohí iní. Vždy je najlepšie proste nechať to ísť tak, ako to život zariadil, nevyjadrovať sa. Chcel som sem prísť, lebo viem, že sú tu posluchači, ktorí si zaslúžia to mať vysvetlené. Ja drbem nejaký Denigen. Nech si Denigen cituje Infovojnu. Ja som prišiel medzi svojich poslucháčov, priateľov, ktorí verím, fanúškovia, k nám ostali, že chápu naše myslenie. Je moja povinnosť sem prísť. Prišiel som, vysvetľujem, ale mňa nebude nejaký Denigen alebo Postoj volať, alebo Startitap, jak aj Rudo dával rozhovor Startitapu, mňa nebudú volať do takýchto relácií, aby sa smiali na takýchto problémoch, lebo jednoducho títo ľudia si mydlia ruky. Bardy, Drucker a podobný, tí si mydlia ruky, keď je takýto problém.
Treba sa ešte pána Ajštoka opýtať, ako to, že pani Bardiová ešte stále hovorkyne policajného zboru. Napríklad. To sú veci, ktoré chápete, ľudia čakali. Chápete Butora na školstve? Jasné, že potom povedia, že keď SNS navrhne zákon, že do škôl nemajú chodiť mimo vládky a LGBT, že Drucker je nervózny. Jasné, že je nervózny. Však má plné ministerstvo slnečkárov. Čak, a on je sám slnečkár pre Boha živého. A jednu vec sa chcem spýtať dosť podstatno. A ja viem, že ste vraveli, že hlasáci vám blokujú a toto jen to, ale teraz kdejaká, kto to bol Virologický ústav Slovenskej akadémie vied, je znepokojený pán Danko týmto Petrom Kotlárom. Ja. On ich znepokojil a ja nechcem, aby špičkové vedci slovenskí boli znepokojení, ale nemáme toľko rohypnolu. Hej? A teraz... Prečo? Rozumiete, niekto tam... On dal svoju správu, teraz títo začali vyskakovať spoza boku, hej, proste Indiáni a neviem čo. Kedy bude v tej verejnoprávnej televízii nejaká diskusia obidvoch strán? Lebo ste tam rok a ešte stále nebola. No vidíte, aký ste v tom, ako to ľudia teraz vnímajú. Vy sa mňa pýtate, kedy bude. Tak ešte raz, pán Noro. Vestever je dočasný manažer, ktorý nevie ľudí ani procesovať, ani nikto k nemu nepôjde robiť, kým nebude rada STVR a nebude zvolený riadny riaditeľ STVR. Takže STVR není nikto. STVR je manažer, ktorý tam bol predtým a na vlastné triko zabezpečuje riadenie STVR. Najprv musí byť zvolená rada. Túto radu Drucker zablokoval. Požaduje troch členov pre hlas. Rada má 9 členov a politicky sa už ani tým neokúňajú. Ja som povedal, že nech sú to zástupcovia odborníkov, ministerstvo navrhlo niekoho, ale ešte raz... Počkajte, zastavím vás tu. Vydržte, pán Danko, vydržte, prosím vás. Počkajte, ak tú radu... Hej, ak tam majú byť nominanti politicky, tak potom jasne, že denník na všetci budú mať pravdu, že to je politicky riadená organizácia. Prečo tam musí byť niekto z hlasu, niekto z SNS? Tak to není tam nikto z hlasu a SNS, ale určite nejakým politickým prienikom z hľadiska zodpovednosti za nezávislých nominantov je. To znamená, vždy musí nájsť nejaký prienik. Tak to máte aj v iných inštitúciách. Darmo sa tu niekto tvári. Vždy, pokiaľ je tu nejaká koaličná zhoda, my nikto podľa zákona nemôžeme nominovať člena politickej strany. To ani nikto nerobí. Ale politickú zodpovednosť za výber odborníkov máte. A hlas sa hlási k tomu, že chce jednoducho v STVR mať väčšiu pozíciu. Takže nie je, ale aby bolo jasné, nie je možné vyskladať odborníkmi radu STVR, aby mohla zvoliť šéfa. Takže nikto sa nevie dostať k tomu, aby jednoducho začala v STVR zmena. V STVR žiadne zmeny z hľadiska okrem zákonných nenastali. Ešte stále tam nie je možné urobiť reformu. Nie je možné povedať, ktoré budovy ostanú, akú techniku nakúpiť, pretože nie je tam management, ktorý by vedel zodpovedať tejto novej rade. A je to problém kvôli tomu, že hlas sa hlási a blokuje mnohé veci, ktoré môžu oni ovplyvniť. Takže aby bolo jasné, nie politických nominantov chce, ale som vám povedal, jedno zmien, ktoré navrhuje hlas, je, za ktorým stojí, je Dano Krajcer, ktorý predtým bol. To znamená, že oni komunikujú s týmito ľuďmi. A ešte raz poviem, môžem si s Krajcerom dať pivo, ale politicky stojí na inom brehu názorové. A neviem si predstaviť, že ak budeme my ešte bývalých saskarov nominovať a podporovať pri ako nezávislých kandidátov, že kde to skončí. No a čo sa týka toho, čo sa deje jednoducho, v mnohých veciach nás blokujú, mnohé veci menuje priamo prezident. Aj počas leta menoval členov súdnej rady. A takisto, viete, toto je darmo sa tu budeme tváriť, že nezávislosti. Keď myslíte si, že keď sa aj nominujú niektoré pozície, že pokiaľ niekto sa o tom má rozhodnúť, že ten kandidát nejde medzi tých poslancov, že si nehľadá nejakú podporu, veď Slovensko je malé. Veď tu jednoducho, aj my sme, Ťapáková odišla z STVR a manažersky ju oslovila Šimkovičová do divadla. No a taký je život. Ako proste... Samozrejme, že Drlička ostal zaskočený, pretože
si myslel, že Národné divadlo znamená, že to Dčko, to je drlička v názve, hej? Že Slovenské národné drličkové divadlo, lenže pochopil, že to tak nie. Ja sa nebránim zmenám len proste a nie som zastanca, že všade politické nominácie, veď si zoberte aj minister cestovného ruchu športu, je manažér, bankár, ktorý nastavuje procesy a nám idú vyčítať, že všade sa SNS a stranické knižky pchajú na rozdiel od slnečkarov. Viete, Odor bol premiér. Tvrdili, že nemá nič s progresívnym. Bol líder kandidátky, bol progresívny, ale tváril sa, že je nezávislý odborník. Toto je liberálno-demokratické nezávislé posudzovanie. U nich je normálne, že dcéra dá otcovi dodatok 2 milióny zmluvy, ale na našom spektre, keby sme my robili to, čo oni, aj pri týchto nomináciách, že by som si napríklad otcovi dal zákazku, alebo by som zo Šimkovičovej fondu vybavil známym alebo priateľke 200 tisíc, tak mňa by zavreli okamžite. Zlinčovali, nie zavreli. Zlinčovali, to je rozdiel. Dobre. Dáme priestor posluchačom, bo podľa mňa veľa ľudí bude chcieť položiť mnoho otázok pánovi Dankovi. To je pravda. Všimli ste si, pán Danko, dnes ja som ten dobrý. Počúvate Rádio Infovojna. Tiché zápasy sú vín.
popoludne na Infovojne s Adrianom. Priatelia, všetkých vás pozdravujem. Chcete vedieť pravdu? Spýtajte sa pána Danka. Ale chcem poprosiť posluchačov, prosím vás, bez nejakých urážok. Litánie si nechajte na inokedy, hej, normálne krátke, vecné, aj tvrdé, v pohode otázky pánovi Dankovi treba klásť, lebo veľmi veľa ľudí sa chystá volať. Tak, a už máme prvý telefonát, nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, pozdravujem z Merána. Ja sa chcem pána Danka opýtať, prečo koalícia neurobí niečo v štýle ako ťažké týždne, kde by informovali o tom, aké sú zákony, čo to znamená, prípadne nejaké výroky od politikov, to nejako skomentovali nejako podobne, lebo ľudia potrebujú doručiť informácie, čo vláda robí, pretože keď urobia tlačovku, nikto nemá hodinu a pol na to, aby to pozrel celé. Ďakujeme. Máte úplnú pravdu, preto sa snažíme aj my strihať na siete a vysvetľovať veci, lebo potom k ľuďom sa večer dostane Markize Vojke len to všetko negatívne. A preto je aj dôležité, aby STVR bola objektívna, nie len v prospech minulej vlády, ale aby vyvážene poskytovala informácie. Preto ma aj mrzí, že zatiaľ tá reforma, zmena nepostúpila a urobím všetko preto, aby sme vám viac vecí vysvetlili, lebo potom vidíte len niečo zostrihnuté, zmetené a myslíte si, že sme, nedaj Bože, stratili v tých funkciách rozum. Ale ešte raz opakujem, od rána do večera to prežívam s ľuďmi, aj s členmi okolo seba a bojujeme za to, aby to, čo sme sľubovali, to hovorím za náš klub, aby sme to nezradili. Počkajte na linke, krátka, jasná otázka, kedy konečne sa predloží zákon o mimovládkach? Je podaný, už dvakrát Hlas dosiahol odloženie.
my máme vydiskutovaný obsah. Minimálne, keď aj nás bombardujú za to označenie, že hovoria, že je to hanlivé, že zahraničná osoba a do toho angažujú sa cirkvi alebo športové organizácie, ktoré sú proti, tak minimálne ja hovorím, že musia ľudia vidieť, kto tam peniaze dáva, kam peniaze idú. K tomu je to ultimátum, ktoré by malo byť schválené. My sme poverili Adama Lučanského mladého s tým, že o tom rokuje. Mali to už dokončiť na úrade vlády. Ale poviem vám, že myslím si, že to bude jeden zo zákonov, ktorý Hlas nepodporí. Dobre, krátkosti. Sana sa to podala. Takže podané to je. Je to tam. Ďalšia otázka, nech sa páči, počúvame. Pekný deň, vám želám Dmitri. Pán Danko, ja vám volám momentálne teraz ako športový tréner mládeže. Vy ste vytvorili nové ministerstvo školstvo. No a chcem vám veľmi pekne poďakovať za to, že v podstate dostávame ešte menej peniazy, aké sme doteraz to úbohé malo dostávali. A to z jedného dôvodu, v podstate, lebo ste urobili to, že ste v podstate dali viacej peniazy dvom, jeden možno šport, hej, aby ste zmenili koeficient, na základe čoho sa musela vypočítavať dotácia. A to tak vlastne, že ten koeficient je vlastne podľa počtu divákov. To znamená, že dostane viacej peniazy futbal, hokej a potom možno tenis a 55% ostatných športov dostane menej. Hej. A pokiaľ sa pozriem na tú vašu stránku, vlastne fondu na podporu športu, hoci kto si to môže teraz otvoriť, nech si pozrie aktuálne výzvy. Zás je to len o futbale. Hej. Výstavba, rekonštrukcia, modernizácia športovej infraštruktúry v obciach do 3000 obyvateľov. Hej. To znamená, že 90% zase futbal, kráľovská liga. Hej. Neviem, či dostane... Aký šport robíte vy? Peniaze. Šport, aký robíte? No, neviem konkretizovať v podstate, ale ja spadám do úplne inej kategórie týchto troch. Hej. A nemáte dostane... pravdu. Ja vám poviem, že my sme zdvihli... Dobre, ďakujeme. Ja len, pán tréner, dve veci, hej. V prvom rade je zákon podaný, aby tréneri neplatili, za trénerov neplatili mužstva odvody a dane bez ohľadu na aký je šport. To znamená, do 500 eur, to už máme aj oddebatované, keď dá zamestnávateľ 500 eur športový klub, tak dostanete 480 a nebude ho to stáť 700 eur, teda 700 eur s nákladmi. To znamená, že odvody a dane sa zo zamestnávania trénerov nebudú platiť. Po druhé, chcem poslucháčom povedať, že sme zaviedli inštitút príspevok na šport. Ak robíte u zamestnávateľa, ktorý má viac ako 50 ľudí a máte dieťa športujúce do 18 rokov, môžete tak ako s rekreačným poukazom 500 eur prispieť športovej organizácii. Volá sa to príspevok na šport. Bude povinný pre väčších zamestnávateľov a pomôže deťom športujúcich do 18 rokov. A tretia vec. Nie je pravda, pán poslucháč, že by išli len na fotbal a hokej peniaze. Okamžite, keď sme zriadili ministerstvo, sme 20 miliónov eur dali o 20% každému športovému zväzu. Na Slovensku je 20 hlavných športov, 60 tzv. Vedľajších, ale každý športový zväz dostal okamžite o 20% viac. Čo sa týka fondu na podporu športu, príde nový zákon. Chcem povedať, že tam bude 60 miliónov, doteraz bolo 20. Teda aj v tejto ťažkej dobe štát ide investovať do športu a tam bude práve garantované, že to nepôjde, pôjde fixné číslo na fotbal a hokej a ostatné peniaze pôjdu na všetky iné športy. To znamená, ja vyzývam každého, kto chce stavať telocvičňu, športoviska, aby si budúci rok sledoval výzvy. Aj teraz je výzva, ktorá nie je adresovaná len fotbalu a hokeju. Sú tam výzvy pre obce do 3000 obyvateľov. Môj cieľ bol, aby sme presvedčili kolegov aj z Hlasu aj Smeru, že peniaze do športu sa nám vrátia. To znamená, Slovensko ide investovať takmer 100 miliónov, nie do ministerstva, ale do športovísk, do cestovného ruchu, do športu. Teda peniaze tieto vyrobia potom peniaze. Cestovný ruch, ak do ňoho investujeme euro, sa nám vráti x krát viac. Slovensko môže zarobiť až 10 miliard eur, tak ako Maďari, 10% HDP môže zarobiť pre štát. To znamená, peniaze do cestovného ruchu a športu idú. Dokonca idú viac, 3-4 krát viac, ako išli. Tak prosím, nemajte pesimizmus, keby som vedel, aký šport zastupujete. Hneď by som vám povedal,
že aké peniaze išli do toho. A samozrejme, že sú aj priority. Budeme tu mať majstrovstvá Európy fotbalu, treba dobudovať ešte nejaké tréningové plochy. Treba dobudovať hokejové štadióny tam, kde sú úspechy, ale nemajú dobré haly. Tak bavme sa o Nitre, bavme sa o Spiskej Novej Vsi. My chceme urobiť audit športovisk, aby tam, kde športoviska je, treba, aby tie peniaze tam išli. Ale tých peňazí bude dosť. Budete naozaj v šport, tí, ktorí ste v športe, verím, že to do roka, do dňa oceníte, že tie peniaze idú do športu. Ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň. Pán Danko, ja mám u vás otázku. Keďže Izrael spácha v Gaze zverstva, kedy verejne spíšete nejakú rezolúciu v parlamente a verejne to odsúdite? A čo sa týka tej dolinkovej, dodnes nechápem, prečo nemám jednu štátnu poisťovňu po vzore Anglická alebo Rakúska. A k Peťkovi Pellegrinimu a Kotlárovi. No Peťko zrejme už zabudol, ako sa vehementne vyhýbal otázkam svojho otca, prečo sa jeho rodičia nedajú zaočkovať. To si už Peťko nepamätá. Dobre. Pekný deň. Ďakujeme. Samozrejme, že ja poukazujem na problém v Izraeli aj vo vzťahu Rusko-Ukrajina. Tam za pár dní, lebo všetci stále hovoria o proste bojoch Ukrajina-Rusko, aké problémy a veci a také isté vážne a nedozierne dopady môže mať konflikt Izraelu, a ktorý začal v pásme Gazy, nedaj Bože, ešte kresťansko-arabskú vojnu. Takže my sa k tomu vyjadrujeme, komunikujeme to, opakujem ešte raz. Hovoríte o Peťkovi, ale Peťko podľa prieskumu má dôveryhodnosť 40%, ja tak 22%. A žiaľ Bohu, budem to opakovať do nekonečna, že bez podpory ľudí nevieme tú politiku otáčať. Vidíte, že dneska ešte do nás útočia, do Šimkovičovej, a ešte chránia Dolinkovú. To znamená, ľuďom musíme otvárať oči, komunikovať, máte pravdu, že musíme im aj hovoriť, čo bolo v minulosti, lebo ľudia si nepamätajú, veľmi rýchlo zabúdajú, potom nerozumejú súvislostiam, keď zrazu niečo povieš. Aj dneska môže niekto povedať, že zas ten Danko nakladal Pellegrinimu. Prosím vás, nenakladám. Len prosím, že vnímajte aj vlastnosti charakterové. Vnímajte, kto čo kedy povedal a potom, keď sa bude zase voliť, tak potom to tam hoďte. Lebo niekedy naozaj, keď vám aj človek ako politik poviem pravdu, tak zase to v tom vidíte len, že nejakú zlobu, ješitnosť alebo nepochopenie, ale veď som tu už 12 rokov som predseda SaNOS a vysvetľujem deň a noc. Hovoril som, že nevolte toho Matoviča, prosím vás. A jak to dopadlo? Aby bola sranda. Sulík, Matovič, Kolár. Viete, to bolo strašné. A čo chcete dneska, že uštvete Fica, uštvete Danka, Pele sa rozhodne ísť na opačnú stranu Jordánu, ako sa hovorí, ne, a budete mať Šimečku, Pele, KDH. Tak toto, pre Boha živého, tak musíte podporovať Smer, SNS a strany, ktoré sú tu. A ako potom my s tým máme bojovať, keď vás hociaká správa dostane do negatíva, depresie a potom by ste nás ulinčovali najradšej. Hej, no tak. Ďalší telefonát máme. Nech sa páči. Dobrý deň, to novú telefonu. Chcem, že som sa spýta Danka, prečo tak nenavidí poctivo pracujúcich dôchodcov, ktorí poctivo odvádzali dane, dôchodky a chce im z nich zobrať to na tých dôchodoch. Počkajte, ja už 10 rokov platím mesačne 150, podporujem do fondu, ktorý sa dáva ako menej zarábajúcim. A prečo potom by som mal dostávať menej peniazy, ako tí, ktorí tam neodvádzali poctivo niektoré peniaze? A to som ja kedy povedal, pane? Ale vy ste povedali, že tí dôchodcovia bohatí na 1000 eur si nezaslúžia 13. dôchodok. Vidíte, Áno, mám, ale no, ja som si poctivo odvádzal. Počkajte, ja som si poctivo odvádzal tieto peniaze. Dobre. A ja som zvolatil väčšie dôchodky, keď mi dáte 1800 ročne, mi vrátite tie peniaze, ktoré dávam menej zarábajúcim, ako oni, čo si odvádzali menej, a niektorí, ktorí si vôbec neodvádzali. A chcete im dávať zbytočné peniaze. Ďakujem za pochopenie. Viete, ja vám to vysvetlím. Ja hovorím, že dôchodca nad 80 rokov bez debaty už si asi ťažko niekde privyrobí, ne?
A je ich pár 100 000, pán poslucháč, takto, aby bolo jasné, mám úctu každému dôchodcovi, veď sme SNS presadili minimálny dôchodok. Prosím, neberte to, že ja si nevážim. Ja vás prosím o pochopenie, že možno vy, ktorý ste mi volal, môžete mať cez rodičovský dôchodok, ak ste vychoval deti, väčšiu aj sumu. A aj podľa hlasu počujem, že ste ešte aj šikovní, aj ste sa postarali, možno máte cez 1 000 eur. Ale pane, máme tu dôchodcov, ktorí majú cez 80 rokov, nemajú dôchodok kvôli slabej československej korune ani 500 eur. A ja hovorím, že ak štát ide dávať 100 miliónov v prvom rade, a podľa mňa by ste s tým aj vy súhlasili, ak tu máme viac ako 80-ročných dôchodcov, ktorí nemajú ani 450-500 eurové dôchodky, najprv by ten 13. dôchodok mal byť zameraný na tých nevládnych detkov a babky. Potom v druhom kole na tých, čo majú 70 rokov. A ja si myslím, že je spravodlivé. Už ak je niekto starý, prepáčte, jedno, či sa snažil, nesnažil. Je nevládny starček na 80 a 90 rokov. Ja vám vysvetľujem, že na 90 rokov máme len 23 000 dôchodcov. A odpustite mi, všetci, čo sme tu, už je jedno, čo ten človek počas svojho života robil a nerobil. Ak má niekto 90 rokov, je jedno, akú má farbu pleti, robil, nerobil, je to už detko a babka, o ktorých sa štát musí postarať. Nepresvedčíte ma v tom, že je to už naozaj jedno, ale musí sa pomôcť tým, lebo o niektorých sa postarajú rodina. Niektorí majú majetky, ale máme aj kategórii ľudí, ktorí už sa nevedia ani pohnúť, majú 450 eur dôchodok. To som sa vám snažil vysvetliť. Prosím vás, nedávajte mi do úst, že ja by som nechcel dôchodcom pomáhať. Najradšej by som bol, aby všetky... Ja totiž si myslím, že ak by ste mali poriadne dôchodky, tak by ste 13. dôchodky nepotrebovali. Pre mňa dôchodcovia sú priorita, len keď tých peňazí je málo, my musíme v tom hľadať systém. A vidíte, znova sa čas dôchodcov urazíte, že čo ten Danko útočí do dôchodcov, tak ja do vás útočím. Ja vám vysvetľujem, že len nejaký koláč, nejaké obmedzené množstvo peňazí. Ako to ďalšia vec je, možno pán bol naozaj šikovný a naozaj si dokázal zarobiť na seba, ale mnohí makali tiež celý život. A robili napríklad zdravotníctvo. Ale a nemali také peniaze, aby si mohli odpovedať. Ale mnohí ani nemali šťastie. Veď 90-roční ľudia, každý z nich má nejaký príbeh. Niekto mal príbeh, že nemohol ísť do školy kvôli komunizmu, niekto za komunizmu vyštudoval. Viete, my tu nie sme na to, aby sme teraz hodnotili osudy 90-ročných starčekov. Ja len hovorím, že každý v tomto štáte nad 90 rokov alebo 80 by mal mať istotu, že dožije dôstojne starobu. Nie, že nebude mať na lieky, nedaj Bože, na opatrovateľskú službu. O toto mi ide. Mne sa páči, keď Danko cituje Lichtnera. Ja 10 rokov hovorím, pán Danko, nie 13. 14. dôchodok, 50 eur, čo Fico im tam dával, tú almužnu. Dajte im 12 normálnych dôchodkov, aby mohli dôstojne z toho vyžiť. Koniec bodka. O tom to je. O tom to je. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, pozdravím vás, páni. Marian zo Sučian, pozdravujem aj pána Andreja. Ja by som mal jednu takú otázočku, takú konkrétnu trošku, nie globálnu, ale TIPOS. Máte to ministerstvo športu vlastne, ktoré je vaše a zároveň samozrejme ako taká tá dojná krava je TIPOS, ktoré to má viac menej ako hlavný taký sponzor toho všetkého. No a riešime takú vec už dlhodobo, skoro 3/4 roka a TIPOS ako taký za nás chceme nejakú novinku, ktorá by de facto priniesla do štátneho rozpočtu iba peniaze. A riešime to s tým nákupným oddelením, ktoré je v TIPOSE a mám už aj nejaké listy od nich a proste je tam nejaká, s prepáčením, banda právnikov skostnatených, ktorí tým, že ste TIPOS, že je štátna firma, tak jedná sa iba o to, aby sám sebe niečo upravil, aby to bolo lepšie pre všetkých, lebo potom je aj viac peňazí. Chcem sa vás pýtať, Andrej, bolo by možné to proste nejako dohodnúť sa alebo proste nejaký kontakt, aby sme to nejako poriešili, lebo naozaj musíme sa takto verejne, lebo keď to nie je verejné, tak proste nikde sa nedopracujeme a je to proste stále tá istá kosť tvrdá, bez možnosti pohybu. Ja neviem, dobre, hej, necháme odpovedať. Tak ja neviem ani o čo ide. Ďakujem. Neviem o čo ide, ale ja si myslím, že ten manažment, ktorý tam je, určite je, chcem povedať, že
títo ľudia sú všetci svojprávni. Predôležité je, čo ja vnímam ako od ministra mám informácie, alebo aj keď sa pýtam, je, že Typos má ambíciu stať sa partnerom všetkých športových zväzov, pretáča finančné toky. Samozrejme, že Markíze sa nepáči alebo iným médiám, keď tam zarábali povedzme 6-7 miliónov ročne a zrazu majú reklamy za trikrát menej, alebo viac peňazí ide do športu, viac peňazí sa investuje. Napríklad tretia fotbalová liga sa stala partnerom Typosu. Čo sa týka samotnej prevádzky, musím vám povedať, že určite ja nezasahujem do tých vecí, že čo môžu oni prevádzkovať, ako to funguje. Ale ak máte dobrý podnet a napíšete to vedeniu, že štát by sa mal zaoberať aj možno nejakým iným typom činnosti. Teraz je veľká téma online kasína, zdaňovanie hazardu a mnohé iné veci. Treba povedať, že tých nápadov je veľa, ale ja nezasahujem do toho, ako tá spoločnosť z hľadiska trhu funguje. Počúvam to. Samozrejme, že ministerstvo cestovného ruchu a športu je za to zodpovedné. Pre mňa je dôležité, aby čo najviac peňazí z Typosu išlo priamo do športu, aby nešli do médií. Len taký Kolár tam mal 200, 300, 400 tisíc ročne do svojho fanrádia a do iných rádií išlo smietka. Takže zastavilo sa tam veľa vecí a fandím novému vedeniu, ale čo sa týka zákonných vecí, ak potrebujete alebo viete poradiť, tak ja si myslím, ak je to v zmysle zákona, oni určite vám vyjdú ústretí alebo navrhnú zmenu zákona. Ďalší telefonát, počúvame. Zdravím, zdravý rozum, Banská Bystrica. Ja som vám chcel, pán Danko, pán podpredseda, pôvodne vynadať, ale uposlúchol som prosbu Norovu a neurobím to. Urobím niečo, tak čo možno... Čo mi chcete, tak nadávajte. Neposlúchajte no. Nora, nadávajte mi. Ja, Nora, poslúchnem. Chcel by som spýtať, čo hovoríte na úpravu zákona v Nemecku, ktorý hovorí, že je možné, aby policajti zastavovali vozidlá, ktoré prekračujú hlukovú hranicu danú štátom a majú, tí policajti sú vybavení takým zradením a sú uschopnení štátom, aby zakázali ďalšiu jazdu takýmto darebákom, ktorí vyrušujú ľudí v Nemecku. Ja som jeden z nich, ale toto je iba v dedinách. Vonku na diaľnici sa dá. Chcete odpovedať, že je to debilina. A žasnem nad tým, že sa ma to vôbec pýtate. Veď ja som zastanca logických vecí proti Green Dealu. Milujem hučiace autá. Čím viac hučí, tým je to pre mňa lepšie. Neznášam elektromobily a dúfam, že už pochopíte na budúce. Takže pán Danko, takže pri všetkej úcte teraz. Vám nevadí vôbec, že ľudia chodia po mestách, kde je obytná zóna po 22. hodine na výfuku, ktorý má ale to, decibeli to je niečo ako, športové, iné, ale... ako športové auto a rušia tým, raz, tým ľudí o jednej, o druhej v noci. Vám to vôbec nevadí? V Turecku alebo v Španielsku, keď si odmentuje tlmič, to mi vadí. Ja som to pochopil, že sa ma pýtate na to, že tam majú nejaké merania na bežné autá. Ale samozrejme, ak to prekračuje stanovené normy a hlučnosť, že tam nejakí, ja neviem, Turci behajú bez tlmičov a hučí celá ulica, to mi vadí, však nie som netvor, ale vám by som mohol dať srdce na dlane, vy ma budete furt nenávidieť, no tak si na mňa nadávajte ďalej. Ako, čo no nie, čo sa vám budem brániť? Ale veď pre vás je každý debil. No tak mi nadávajte. Akože hoci, čo by som vám vysvetlil, tak si nájdete druhý dôvod, prečo by ste mi mali nadávať za niečo iné. Ja mám takisto logické myslenie, odvodňujem veci, som normálny človek ako vy, ale keď vám poviem jedno, tak nájdete si dôvod, že ten Danko je aj tak debil, no tak som debil, ale dobre? Nie ste debil, ale dobre, tak si žite ďalej. Pán Danko, dobre, kľud, ďakujeme veľmi pekne. Viete, že tu môžete hocikomu hocičo vysvetliť, furt sa nájde nejaký nešťastník, ktorý vám povie, že aj tak si debil, no tak na záver, akože... Keď teda ja som proti hukotu, no jasné, že mi vadí, keď spím a hučí auto, tak čo som nejaký netvor, aby mi nevadilo hučiace auto a on sa ma tu bude pýtať takúto debilinu? Hej, po 22. a možno po 21. by už nemali. Vadia mi aj diskotéky hlučné, vadia mi aj ľudia, čo vykrikujú na ulici, však som človek asi, ako čo by som mu mal povedať, že mi to nevadí? Zdravím všetkých, mail. Pán Danko, kľud. Ale kľud, nechceme, ide vás toho poraziť. Viete. Nechcem strašiť slniečka, rovno vy sa musíte teraz postarať o prvé 4 roky vlády, už len 3, a my sa postaráme o ďalšie 4, tak ako by ste si prijali, v rovnakom zložení. Chystáme niečo veľké. Pokoj, na to z Bratislavy. Panušik.
Že ja, odpustite mi, len sú niektoré typy ľudí, ktorí môžete srdce na dlani. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Pozdravujem páni pri telefóne Jana Prešov. Na pána Danka mám jednu takú otázku, alebo vlastne dve otázky. Prvá otázka znie, sú bývalí prezidenti ako Kiska a Čaputová povinní chodiť na akcie alebo na sviatky, ktoré organizuje štát? To je prvá otázka. A druhá otázka, ak majú nejaké povinnosti, ktoré im vyplývajú z, neviem z čoho, tak či bolo by do nejakej miery možné navrhnúť im nejaké krátenie tej renty doživotnej, ktorú požívajú od štátu a nechodia na štátne akcie, ktoré organizuje štát. Štát ich, my občania štátu, my im platíme ich renty a oni sa ani neunúvajú zúčastňovať akcií, ktoré organizuje štát. Takže ďakujem, budem počúvať. Ja chcel som vám povedať, že drahý poslucháč, že viete, lenže Čaputová nerobila ani keď bola prezidentka. Ja hovorím, že Čaputová brala plat a povedzte mi, koľkokrát bola na území Slovenska. Tak ja vám presne poviem. Pápeža zobrala na Luník. Raz si pomýlila Vajany, v Levoči bola len omylom na služobnej ceste. Tá žena nezodvihla zadok. Nepohla sa ďalej od Bratislavy. Na západe bola raz, aby nenechala uhlíkovú stopu, išla komerčnou, potom lietadlom tam, jej prečítala tam prejav OSN raz a o dvakrát. Nikto ju nepoznal na ľavo, na pravo. Trikrát sa vystiskala so Zelenským, zaohkala, zavzdychala, povedala, že nechápe národ. Takže poprvé brala 5 rokov 15 000 eur plat a máte úplnú pravdu. Každý prezident po skončení svojej funkcii má nárok na ochranku a na peniaze, finančnú rentu. Lenže keď nechodila ako prezidentka, čo od nej chcete? Aj teraz, keď bolo SNP, do mňa útočili. Ja som išiel v kľude. Ja som sa len nechcel vytrčať. Išiel som, položil som vence, bol som na SNP. Poďakoval som, premiér mi povedal, Andrej, urob prejav. Hovorím, pán premiér, ak nie som predseda parlamentu, nie je dôstojné, aby som sa tam ako malý chlapec vytrčal, lebo ľudia zas povedia, že sa chcem prejav mi ukazovať, tak som poďakoval, položil som vence. Keď sme s Ficom 2023 kladli vence, bránili nám policajtom, takže policajti, takže som si to SNP uctil. Lenže ona v tom čase sa zistilo, bolo na jachte. Bola na jachte. Dneska sa dozvedáme, že teda ide na Stanford. Chcel by som vedieť, čo ide tam, zakryť nejaký príjem, alebo koľko zarobí za ten veľký trip. Plus tam zoberie samozrejme ochranku. Rizman sa z toho musí zblázniť asi. Však chudák sa skoro zastavil. Postrelá celé sídlisko. Takže, tak to je frustrujúce, prepáčte. Takže ja som proti týmto rentám prezidentov. Určite ten systém krátenia odmeny bude téma. Tak nový prezident už teda, aj bolo jasné, dostaj nový dom, kolónu Mercedesov má novú. Teraz vyberajú lietadlo, lebo však treba kúpiť cestnú, alebo neviem čo. Už nechodí jedno auto, ale už chodia traja policajné, lebo však treba sa chrániť. Viete, ono, takto vám poviem, že nechcel by som, aby na moje slova prišlo, ale myslím si, že čím ďalej viac sa táto situácia aj so súčasným prezidentom, napriek tomu, že ešte mnohí veríte jeho úsmevu, sa bude vyjasňovať. A potom si spomente na moje slova. A niektorí už nepamätáte ani, čo som povedal na začiatku tohto roka. Možno si to pustíte, lebo na tie slova dojde. Pozerám na hodiny a posledný telefonát dnes. Nech sa páči. Ďakujem. Ahojte všetci. Budem stručný. Takže najprvá otázka je, že pokiaľ to u nás jeden väzeň stojí štát nejakých 30 000 ročne alebo koľko, že prečo, keď máme dobré vzťahy s Čínou, že by sme exportovali tých väzňov niekam do Číny, do ich väzenia, to by bolo podľa mňa za babku. Určite by sme na tom nehorazne ušetrili. A ešte sa chcem spýtať, že ak sme dokázali vlastne prinútiť firmy písať tie ZK na zálohované flašky, že či by nebolo rozumnejšie rozbehnúť sklenárenský nejaký priemysel na Slovensku a donútiť tie firmy si kupovať sklenené flašky, ktoré by boli tie zálohované a tie plastové sme vôbec nepoužívali. Ďakujem.
Viete, veľa dobrých nápadov máte v hlavách, poslucháči, a ešte vrátim sa aj k tomu hluku. Však v poriadku, bojujme s tým, bojujme aj za lepšie podmienky športu, len keď raz vládnete, musíte disponovať tou mocou, akou máte. A ja mám veľa vecí, ktoré si myslím, že keby sme zmenili stavebné konania pri diaľniciach, že by sa to dalo urobiť lepšie. Ale nemôžem sa teraz starať do kompetencií iných rezortov, aj keď máte pocit, že zodpovedané. Dokonca prídem sem s návrhom, že poďme riešiť 13. dôchodky a ešte posluchač to pochopí, že ja nemám rád tých, čo majú vyššie dôchodky. To vôbec nie je pravda. Ale páni posluchači, máme aj povedzme dôchodcu staršieho, čo má 4000 eur dôchodok. Počúvate dobre. Ale máme dôchodcov, čo nemajú ani 450 eur. Takže nech mi odpustia tí, čo majú väčšie dôchodky, v tom, že tí, čo majú väčšie, možno zarobia rodičovským príspevkom. A prečo je debata o 13. dôchodku? Preto, aby bol zachovaný aj rodičovský dôchodok. SNS hľadá cestu, ako zachovať 13. dôchodok a rodičovský. Ale to, čo povedal pán Oro, princíp je, že problém je, že tu netreba ľuďom vyslepovať oči 13. 14. Vy by ste mali mať také dôchodky, aby jednoducho ste sa vôbec nemuseli trápiť, či vám niekto hodí v decembri nejakú almužnu. Odpustite mi, dôchodky minimálne na úrovni boli 280 eur. V roku 2020 ich SNS dostala na 360 eur. Dneska sa tam plus minus hýbu. A preto som povedal Erikovi Tomášovi, ak bude rast minimálna mzda a ty chceš nárast minimálnej mzdy, musíme dvíhať aj minimálne dôchodky. Ako majú ľudia vyžiť z 370, 420 eur? A teraz odpustite mi, ak je niekto 80-ročný, naozaj je jedno, aká bola jeho životná trajektória. Ak nevie chodiť, potrebuje opatrenie. My sa musíme o tých ľudí postarať. Čo ja tu? My nemáme právo hodnotiť 100 000 osudov dôchodcov. Ale ešte čo je najhoršie, je vnášať medzi dôchodcov nenávisť, aby bohatý nenávidel chudobných. Dôchodcovia, prosím vás, chceme, aby ste všetci sa mali dobrí. Či ste boli bohatí, chudobní, vychovali, nevychovali, aby ste mali aspoň dôstojné podmienky. A dneska hovorím ešte raz, už sa dostávame do stavu, že niektorá skupina dôchodcov už žije normálne, že pod ľudskou dôstojnosťou. Toto nesmieme dovoliť. Hej. Toľko Andrej Danko, predseda Slovenskej národnej strany a podpredseda Národnej rady dnes v štúdiu. Možno sa podarí aj štvrtá správa, neviem. Tak dali sme rekord, že denník dal 3 správy, tak ich pozdravujem. Ešte, no možno dá štvrtú. Adrian, mám nakoniec relácie pánovi Dankovi naložiť. Tak dajte, pán Noro. Nech nevíde z cviku. Počúvajte, vy vidíte, že to na mňa funguje, mňa to fakt sere. Mňa fakt sere, že sa toto Slovensko nedá tých ľudí pomôcť a zmeniť. Ja to myslím úprimne, ľudia. Mňa to nerozčuluje teraz, že si myslíte, že mňa to dá dole. No, takisto mám, aj keď si niekto myslí, že my len z posledného môžem vás ubezpečiť, že mňa len tak ľahko niečo nedá. Ale ja sa prirodzene naštvem. Mňa to fakt štve tieto veci. A najmä, keď tí ľudia, ako keby zadebnenie, vám ešte povie niekto, že vy sa tešíte z hluku po 22. hodine, no asi som úplný debil, ne? Nevadí, dobre, vrajím si, nebudem dnes iný. Pán Danko, počúvajte. Vy tu kritizujete nenormálnym spôsobom niektorých ľudí, ktorých si my vážime. Ja by som chcel vás vidieť, ako by ste dvíhali taký zadok. Vás by som chcel vidieť. Taký zadok, neviem. Jaj, prezidentka. To som nepovedal, pán Danko. To som ja nepovedal. Bože, Máte slabosť na zadky? Ja nie. Sa nezúčastňujem tejto debaty. Pán Danko, ďakujeme veľmi pekne. Ja vám ďakujem a teda som rád, že ste mi dali priestor poslucháčom, aj vďaka ktorým sme v parlamente, pán Noro, lebo ja si uvedomujem, že a preto som tu. Mňa do denníka Nesmečka aktuálit nedostanú. Tu sú naši voliči a ja ich pozdravujem a chcem ich ubezpečiť, že budem bojovať do poslednej chvíle. Inak, ja vidím, že vy si to uvedomíte, pán Holiak by si mali tiež uvedomiť aj s tými ďalšími dvomi, že bez SNS by skončili tam, kde skončili tí patrioti toho šialeného kriváka Radačovského. A predpokladám, že SNS by tiež nedopadla veľmi dobre, keby neboli títo ľudia. Tieto veci si treba uvedomiť a buď chcete robiť niečo pre ľudí, alebo sa chcete emancipovať, alebo ja neviem, čo chcete záver, robiť. Čo nepovedal som nikdy. Prosím? Že ja vám poviem niečo na záver, čo som nepovedal. Dobre. To nebola len
vyhlásenie, že ide podporovať za predsedu. On sa dlhodobo pripravoval s nenávisťou voči mne. On si myslel, že tam bude stať 9 poslancov a Andrej Danko ten sám. A preto ja ďakujem tým kolegom, ktorí sú so mnou a chápu aj SNS, aj ľudia. To bol pokus o vzburu. Ktorú... Oni tvrdia, že nič také sa nestalo, nič také neurobili. To nevyšlo, viete. To je asi tak, keď niekto dova... To je tak, ako niekto hodí granát do miestnosti a potom sa chce ospravedlniť. To je asi tak, keď netvor strieľal po premiérovi a potom vyjadril lútosť. A viete, čo je moju vec? Ja sa nehnevam. Môžem aj odpustiť, ale nezabudnem. Hej? A toto nebolo len, že sa postavil. Dlhodobo, ešte týždeň predtým sa snažili rozbíjať vzťahy mňa s Tomášom Tarabom. Mnohé iné veci. To, že im to nevyšlo a že im to dopadlo, je len ich výsledok. Ale to nebolo teraz, že to nebolo plánované. Bolo to zase len s nenávisťou k mojej osobe. Za to, že si neuvedomujú tí ľudia, že sa im pomohlo. Zrazu ich nezaujíma SNS. SNS mala 4% aj bez nich, bez Ruda. Ale ja si vážim a chcem aj tu povedať, že iní poslanci, ktorí dostali takú istú šancu, či je to Tomáš, či je to Martina, či mnohí iní, prekúkli toto správanie. A z toho, čo je dneska Rudo nešťastný, je to, že ľudia to prekúkli. Hej. Dobre, pán Danko. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Posolstvo na záver. No a určite sa v stredu na to popýtame. Ja vám ďakujem za pozornosť, za podporu. Počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra, krátko po 9. Pekný deň. Takisto ďakujem hosťovi Adrianovi a samozrejme posluchačom, divákom, ktorí podporujete tento projekt. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.